Začíname v celku. Všetkým čitateľom a divákom týždenníka Plus 7 dní a Plus 1 deň želám príjemný dobrý večer. Začína sa špeciálne vydanie relácie Karty na stôl. Budú tri predvolebné špeciály. Toto je prvý z nich, kde sa môžete aj vy konkrétne zapojiť svojimi otázkami cez aplikáciu slido.com s tým, že stačí napísať hashtag voľby 2023, ak máte otázku na hostí. Ešte by som veľmi rád povedal k tomu, že sú to špeciálne diskusie nielen preto, že ich online streamujeme na Plus 1 deň a Plus 7 dní, ale takisto máme tu aj živé publikum. Ja som sa pri mojich moderovačkách politiky často stretával s tým, že diváci písali, že prečo nemôžu dať politikom otázku aj oni, možno nejakú takú, čo vyplynie z debaty, tak sme sa my s kolektívom rozhodli v podstate, že tú možnosť dáme jednak teda cez online stream, prípadne aj tu publikum dostane priestor, len potom vás poprosím, milé publikum, počkať, kým príde hosteska s mikrofónom, aby sme všetci rozumeli, aj tí, ktorí teda nás budú momentálne online sledovať. Ja si myslím, že som povedal, hádam všetko. Chceme poďakovať hotelu AC Hotelu Marriott, že zorganizoval spolu s Trend konferencie SK a takisto News & Media Holding práve tento náš prvý predvolebný takýto večer. A teraz mi už dovolte, aby som privítal mojich hostí k téme zdravotníctvo pred kolapsom, pretože je to veľmi dôležitá téma, dotýka sa naozaj každého z nás. Tak začnem takto po mojej ľavej ruke. Janka Bito Cigániková, Saska. Pozdravujem a ďakujem za pozvanie. Chcem pozdraviť aj od Tomáša Salaja, ktorý nemohol, ale on je náš adeptom na ministra zdravotníctva. Mm-hmm. Zuzana Dolinková, Hlas sociálna demokracia. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takisto vítam aj Andreu Letanovskú, Demokratov. Dobrý deň. Dobrý večer. Ďakujem pekne za pozvanie. Za Progresívne Slovensko Oskar Dvořák, vítajte. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Peter Stachura, Kresťansko-demokratické hnutie, vítajte. Dobrý večer. A Smer sociálna demokracia, pán Vladimír Baláš, vítajte aj vy. Ďakujem veľmi pekne, dobrý večer. Ako som povedal, už teraz nás vidíte, jednak si môžete kliknúť teda priamo pod online stream na preklik, kde môžete položiť otázku. Ja ich budem tak operatívne vkladať do tejto diskusie a takisto, ako vravím publiku, takisto dáme priestor. Niekoľko dámy a páni, máme niekoľko okruhov, ktoré by som veľmi rád rozobral. Začnem tak možno trošku po tej politickej rovine, pretože 1. januára Slovensko si pripomenulo 30 rokov samostatnosti a to zdravotníctvo, a teraz neviem, či je to pocit, alebo je to realita, je stále z voľby na voľby horšie. Možno aj z tých diskusí to tak vyplýva. A pritom je to jedna z priorit všetkých politických strán pred voľbami, alebo takmer všetkých politických strán, dokonca demokrati. Pani Letanovská, vy to máte ako prvú prioritu v rámci programu na stránke. V čom vidíte príčiny? Tak už vás sa môžem opýtať, pani Letanovská. Ja by som sa dovolila trošku skorigovať, nedá mi to. Ja som presne 30 rokov v praxi, v 93. som nastúpila po škole a musím povedať, že zdravotníctvo nie je horšie a horšie. Začínala som jazdiť v sanitke 1203, kde v zákrute sme strácali dvere a výboj sme dali pri defibrilácii asi tak na 5. krát prvý, takže určite to nie je horšie a horšie. Máme stále vyššie a vyššie nároky a porovnávame sa s vyspelým svetom. Tak počkajte, ak zoberieme napríklad čakacie doby, hej, alebo by som povedal niektoré zákroky, ktoré sa neustále odkladajú, nie je to stále horšie a horšie, lebo to vníma verejnosť. Ja by som chcel aj možno ešte na úvod povedať, aby sme boli veľmi civilní v týchto debatách a možno tým našim divákom priniesli také hmatateľné výsledky debaty. Jasné, určite teraz nebudem spochybňovať to, že zdravotníctvo je pred kolapsom a poďme robiť zásadné reformy, len mi to tak nedá, ak ste spomenuli tých 30 rokov. Dnes čakáme na výkony, ktoré sú porovnateľné s civilizovaným svetom, čiže robia sa u nás zákroky a podáva sa liečba, ktorá je veľmi porovnateľná a čakáme na ňu. V tých rokoch, keď som ja začínala, tak tá liečba porovnateľná so svetom bola u nás úplne nedostupná, čiže zase by som to asi porovnal. A čakanie, no dojazd sanitky v tom čase sme mali okolo hodiny, čiže niekedy pacient už naozaj bol aj vychladnutý, nie že sme ho nestihli zresuscitovať. Takže naozaj by som povedal, že sme sa kamsi posunuli a slovenské zdravotníctvo je dnes v svojich určitých bodoch, takých tých ostrovoch excelentnosti je naozaj porovnateľné so svetom. Otázka je, kam sme sa posunuli, ja vás teraz preruším, pretože napríklad Smer SD, pán Baláš si už v roku 2016 uvedomoval, že zdravotníctvo je v kríze. Vy ste vtedy vlastne dali na ministerstvo zdravotníctva krízového manažéra, pána Druckera, v roku 2016. Čo sa vám podarilo odtedy?
urobiť v tom zdravotníctve, aby bolo lepšie? Smeru SD, vy ste nakoniec boli vo vláde 12 rokov. Ak dovolíte, pán redaktor, vrátim sa na chvíľku k tej otázke. Nech sa páči. Lebo mali ste to, tak bola nazvaná aj tá konferencia. Ja som ju prečítal kolegom ráno na sedení u nás, že zdravotníctvo je horšie ako pred 30 rokmi a smeruje do kolapsu. A musím povedať, že s tým nikto nesúhlasí a dokonca to považujem ja osobne za dosť nepríjemné takto vôbec hovoriť, lebo vytvárame nejakú ilúziu vo verejnosti, že niečo vieme radikálne zlepšiť a zmeniť. Absolútne. To tak nie je. Otázka znie, veľmi pekne to povedala kolegyňa, otázka znie, že či sme naplnili naše očakávania. A to asi sme nenaplnili naše očakávania. Ide o to, že či my máme vôbec nejaké reálne očakávania. Či aj z tejto debaty dnes vyplynú nejaké reálne očakávania pre to, čo my môžeme urobiť, ak budeme mať to šťastie a budeme 4 roky vládnuť, čo pre našich občanov môžeme vlastne urobiť z hľadiska zdravotníctva. Tie očakávania sú rozhodujúce. Tak ale vládli ste 12 rokov, no, ja do toho musím skočiť. Ja sa k tomu to znamená, dostanem, nie je to zase zanedbateľný čas. Nie, ja samozrejme budem na to reagovať. V čom si myslíte, že sme pred kolapsom? Že čo sa nám deje také, že teraz to ide padnúť a naši ľudia nedostávajú zdravotnú starostlivosť? Mám povedať? Áno, povedzte mi. Napríklad momentálne pediatri, vidíme, aký je problém s ambulanciami, s hodinami, vidíme loska ako na jeseň. Aký je problém s pediatrami teraz? No, ale to je dlhodobý problém. Ja si pamätám, nechcem samozrejme tu vyvolať takú... Ale tých pediatrov je nedostatok, pokiaľ mám dobré informácie. Ale aby sme si rozumeli, pediatri povedali, že nebudú slúžiť pohotovostné služby. VUC-čky rozpísali pohotovostné služby a služby sú zabezpečené. Otázka je teraz na ministerstvo zdravotníctva, ako bude mediovať tú spoluprácu medzi nemocničnými a privátnymi alebo primárnymi pediatrami preto, aby boli dobre zabezpečené služby a ako z toho vyjsť, keď sa budú dívať na koncepciu rozvoja primárnej starostlivosti do roku 30, ktorá je napísaná na stránkach ministerstva zdravotníctva a prešla oponentúrou všetkých tých relevantných ľudí, ktorí sú tam. To je otázka. Ale postaviť to tak... Ja rozumiem, že to je sexy a je to také fajné, keď sa povie, že to ideme teraz zomrieť. Ale nikto z nás tu, bohužiaľ, teraz nejde zomrieť. Dúfam aspoň teda nikto, ani s vás, ani ja nezomriem. Takže celkom to tak nie je. Takže dobre. Áno, mediujme tú situáciu, rozprávajme. Vždy to môže byť lepšie, to je absolútne jasné. Áno. Ja si napriek tomu, ak dovolíte, pán Balaš, myslím, že tá... téma bola nastavená správne z toho novinárskeho hľadiska, pretože ak povieme, že to zdravotníctvo dnes sa tu zhodneme, že nie je pred kolapsom, je to pre nášho diváka len dobre. Je to dobrá správa, hej? Čiže vy ste, pán Stachura, chceli reagovať na to, ale poprosím vás aj možno na ten vývoj, na tú moju pôvodnú otázku, že kde sa stala najväčšia chyba, že to zdravotníctvo je v tom stave, akom je momentálne. Áno, ja by som súhlasil čiastočne s pánom doktorom Balážom, že nazvať to, že slovenské zdravotníctvo je pred kolapsom, je veľmi odvážne. Ja by som to tak nenazval a určite by som povedal, že časť slovenského zdravotníctva je vo veľmi dobrom stave, dokonca ja keď pozerám niektoré jednodňové chirurgie, niektoré ambulancie, niektoré nové nemocnice, tak tie vyzerajú možno lepšie ako v Rakúsku, kde pracujem alebo kde som pracoval v Nemecku. Čiže určite časť zdravotnej starostlivosti je na veľmi dobrej úrovni. Čo ja vidím ako obrovský problém a prečo tu všetci, dúfam, dnes sedíme, je to, že časť zdravotnej starostlivosti sa stáva nedostupnou pre ľudí, ktorí nemajú dostatok zdrojov, pre ľudí, ktorí možno nežijú v regiónoch, ktoré majú dobrú dostupnosť, lebo nie sú veľmi atraktívne, lukratívne pre lekárov alebo pre zdravotníkov. No a potom možno pre tých, ktorí nemajú dostatok kontaktov. Skutočne v mojej rodine, v mojom blízkom okolí počúvam dennodenne príbehy, z ktorých sa chce veľakrát plakať, že jednoducho tieto veci, pokiaľ človek naozaj nemá peniaze alebo nepozná niekoho, tak tá kvalita zdravotnej starostlivosti je častokrát ubohá. Ale nechcem to paušalizovať, tu súhlasím aj s pánom doktorom Balážom, že nehovorme, že slovenské zdravotníctvo skolabuje. Dobre, k tomu systému financovania pochopiteľne prídeme. Dáme teraz priestor aj dáme, pani Janka Bito-Cigániková, vy ste boli aj šéfkou zdravotníckeho výboru niekoľko rokov. Ako vy vnímate teda ten naratív, ktorý som tu otvoril na začiatku? No, ja sa celkom, tak považujem to za celkom odvážne od kolegov, ale však klobúk dole povedať, že však vlastne je lepšie, lebo ja si to nemyslím. Ja si myslím, že z pohľadu pacientov zdravotníctvo je horšia dostupnosť v zmysle toho, ako dlho čakajú na operácie. Aj keď tá zdravotná starostlivosť určite v tom zmysle, že vedia sa dostať k modernej liečbe, je lepšia ako pred 30 rokmi, tam o tom nie je debaty. Aj tak si myslíme, záchranky, všetky tieto
tieto veci, do ktorých boli investované peniaze, to zlepšenie je katastrofálne oproti tomu, koľko sme tam dali peniazy. Hej, že teraz ja neviem, koľko 10-krát viac sa platí, ako sa platilo vtedy. A je to zdravotníctvo o toľko lepšie, že povieme, že však o niečo sa zlepšilo, ale oproti tomu, koľko sme tam dali tých peniazy, tak keď sa na to pozriete z pohľadu toho človeka, tak pokiaľ nemá známosti alebo peniaze, tak ledva dostane niekde termín. Je rád, keď vôbec dostane nejakého špecialistu. Ale viete, čo vám nemá musím pani Vito Cigániková pripomenúť, že ste boli 2 roky vo vláde, vy ste dokonca boli šéfko zdravotníckého výboru, nakoľko cítite aj vy zodpovednosť za tú kritiku, ktorú momentálne hovoríte. A nič sa nemení na tom, čo hovorím, aj keby som tam bola hneď ministerkou zdravotníctva, tak nič sa nemení na tom, že ja neviem, 7 rokov som v politike, 7 rokov sa poctivo do hĺbky venujem zdravotníctvu a počúvam stále dokola buď prázdne reči o tom, čo by sa malo, ale nespraví sa to. A vidím obrovskú absenciu politickej odvahy pri tých riešeniach, ktoré všetci, ak to sedíme, vieme, že by sa mali spraviť. To je najmä teda určenie nároku, lebo to v sebe samozrejme zahŕňa povedať ľuďom, že nie, zdravotníctvo nie je zadarmo. To bola obľúbená téma Smeru dlhé roky. Jak zdravotníctvo je zadarmo, no nie, zdravotníctvo stojí peniaze. A my, kým nebudeme mať odvahu ľuďom povedať, tak počúvajte, takýto je rozpočet, toto si vieme dovoliť, ale toto už nie. Keď nepovieme, tak takýto má byť nárok, toto si vážení musíte doplácať, tak jednoducho vždy to bude končiť tam, že ľudia nebudú mať tú dostupnosť lepšiu, nedá sa to, aj keď tam dáme koľkokoľvek peňazí, lebo ten dopyt po zdravotnej starostlivosti bude logicky obrovský, lebo však áno, každý chce sebe, svojim blízkym zachrániť život. Ja len dopoviem ešte posledná, áno, jednu vetu vás poprosím. Len práve, jak ste hovorili, že aby si to ľudia vedeli predstaviť, aby z toho niečo mali. Čo sa tu deje teraz je, ako keby my politici sme ľuďom hovorili, dajme všetkým drahé auta zadarmo. To asi všetci sa dohodneme na tom, že zachrániť niekomu blízkemu život je oveľa väčšia hodnota, ako dostať nejaké dobré auto zadarmo. Hm? Napriek tomu, keby sme my politici povedali ľuďom, všetkým dáme, každý má nárok na auto zadarmo, tak čo sa stane? Pred predajňami automobilov vzniknú obrovské, obrovské rady, ktoré nebude zvládať ani ten predajca, automobilka nebude zvládať vyrábať, nebude dosť ľudí na to, budú obrovské rady a dopredu sa dostane ten, kto má kontakty alebo peniaze na úplatky. To je dnes naše zdravotníctvo. Ako aj vám poviem, že o peniazoch budeme hovoriť, aby sme uzavreli to prvé kolo, to politické, lebo zatiaľ sme v tejto rovine. Mimochodom, upozorním, milí hostia, už môžete vidieť otázky, ktoré nabiehajú na slido.com. Niektoré z nich aj padnú, teda ako som povedal počas diskusie. Pán Dvořák sa hlásil o slovo, potom pani Dolinková. No, podľa mňa je to otázka pohľadu, pretože cieľom zdravotníctva je asi riešiť zdravie ľudí, ale nielen zdravotníctva, ale to je tak akože širšia medzisektorová téma, to zdravie. No a keď si jednoznačne porovnáme, že aké boli veky dožitia alebo veky dožitia v zdraví pred 30 rokmi, tak tá situácia sa zlepšila. Ale keď sa pozrieme na to opačne, že keď pozrieme sa na porovnanie napríklad v rámci Európskej únie, tak tam sme na chvoste spolu s Maďarskom. A ja si myslím, že takto by som to zadefinoval. Zdravie sa možno zlepšuje, ale povedal by som, že to je premárnený potenciál. Keď sa pozrieme aj na susedov v Európskej únii alebo vo vyspelejších krajinách OECD, tak my sme tam na chvoste. A myslím si, že toto je v súčasnosti ten problém, že ľudia začínajú cítiť, a to je na konci dňa teda aj najdôležitejšie, nejaké akutnejšie problémy. A tie sa nemusia prejaviť teraz, pretože to, že nám, dajme tomu, zmizne veľa pediatrov, tak sa môže v tých štatistikách ukázať za 50-10 rokov. Ale ja si myslím, že ten premárnený potenciál treba dobehnúť a o tom sa treba rozprávať. To zdravie samotné tým, že sa zlepšuje úroveň, lepšia strava možno, lepšie životné prostredie, zdravie nám bude možno stúpať, ale otázka je, že či nám bude stúpať tak rýchlo ako našim susedom. Pani Dolinková, váš názor na to, na tú tému, ktorú sme zvolili, zdravotníctvo pred kolapsom, ste predsa opozičná strana, ako vy to vnímate? No ja si myslím, že ak niekto povie, že ľudia plačú, pretože sa nevedia dostať k svojmu lekárovi, pretože sa vedia niektorí dostať k svojmu lekárovi len preto, lebo majú známosti, a súčasne povedať, že si nemyslím, že zdravotníctvo je pred kolapsom, tak je naozaj veľmi odvážne tvrdenie. Ja súhlasím s tým, čo vy ste povedali k téme a kauze pediatrov, ktorá je teraz taká aktuálna, že pohybujeme sa na veľmi, veľmi tenkom ľade, lebo nie je pravda to, že 400 pediatrov len tak vypovedalo, alebo z nejakého len akože dôvodu vypovedalo zmluvy z pohotovosti. To bol prvý krok a tí pediatri, ja som presvedčená o tom, že ak by sa ich situácia neriešila, boli pripravení odísť aj z tých ambulancií, pretože to boli pediatri, ktorí sú v dôchodkovom veku a ktorí nemusia už dneska v ambulancii sedieť a sedia tam len preto, lebo cítia záväzok, poslanie alebo
chcú vykonávať tú službu preto, aby sa mohli starať o naše deti a nechcú, aby naozaj ten systém skolaboval. A toto môžeme povedať o hociakej inej špecializácii, nielen o pediatroch, o nemocničných lekároch, ktorí teda urobili alebo podali výpovede 2000 na jeseň a dotlačili vládu, ktorá ich vôbec nepočúvala po 3/4 ročnom rokovaní alebo nezáujme až k tomu, že nakoniec teda im zvýšila platy, nakoniec na tie platy sme museli nájsť peniaze v rozpočte a zase už v januári neboli peniaze pre inú skupinu lekárov a to boli ambulantných, čiže robíme podľa mňa nesystémové kroky a možno to zdravotníctvo je v takom stave po 30 rokoch preto, pretože tí, ktorí sa mu venovali a ktorí ho riadili, nemali možno nejakú víziu o tom, ako by to malo vyzerať, respektíve nepredvídali kroky, ktoré by mohli nastať, ak niekto niečo urobí, ako napríklad toto, čo urobili teraz výpovede z ambulantných pohotovostných služieb pediatrie. Áno, systémovosť je veľmi dôležitá téma. Ja sa k nej vrátim, ale už ako som povedal, prichádzajú otázky. Pán Baláš, vy tam asi už ste videli otázku, naozaj ju prečítam. Otázka pre Smer. Počas vlád Smeru odišlo do Českej republiky viac ako 3000 lekárov, sú to údaje Českej lekárskej komory a ministerstva zdravotníctva Českej republiky, podľa teda nášho diváka. Ako to zlepšiť? Je to pravda teda, že odišlo 3000 lekárov? Lebo hovorím, čítam, čo napísal divák. Sú to asi údaje Českej lekárskej komory a ministerstva zdravotníctva Českej republiky, to ja nebudem spochybňovať, to by som si nedovolil. Tak ak pán Anonymus má dobré údaje, tak to ja rešpektujem. Ešte raz, chcem ale povedať jednu vec, nad toho rozmýšľam teraz, aby som to dobre formuloval a nikoho neurazil. Rozprávame sa o Smere, ale všetci ministri za Smer, ktorí boli za zdravotníctvo, sú v Hlase. Takže to treba rešpektovať a neotáčajte sa na mňa len takým jednoduchým spôsobom, nemyslím na vás, pán redaktor, ale všetci ostatní, že niekto za to a niekto si teraz povie, že on je úplne mimo toho. Poďme na tú Českú republiku. Áno, ale neviem, či pani Dolinko, chcete zareagovať, že hlasujete. Chce povedať, že nie, alebo čo? Všetci nie, iba dvaja. Tak bolo to priamo náražka. A jeden nebol v Smere zase vlastne. No dobre, takže nie. Ináč to je to. Ale bol za Smer. Ale to je jedno. Dobre. Preto som veľmi rozmýšľal, či budem niečo hovoriť, lebo nechcem ísť do nejakého konfrontácie. Ten odchod tých lekárov, teda. Či si pripúšťate istú zodpovednosť? Rozprávame sa o študentoch, ktorí študujú v Českej republike. Povedať si teraz, že to niekto vie zmeniť, že študujú naši študenti v Českej republike, je znova pomýlenie očakávaní. Česká republika predsa si... Po kom sa volá naša lekárska fakulta, respektíve prvá univerzita? Po Komenskom. Českí učitelia zakladali školstvo na Slovensku. Hrávame si o tom, akú máme históriu. To, že naši študenti chodia študovať do Čiech a že Češi majú naozaj také vynikajúce lekárske fakulty, ale aj ostatné univerzity, je geniálne, pretože naozaj z nich môžu sa vrátiť kvalitní lekári. Ja len na svojom pracovisku mám 4 lekárov, ktorí vyštudovali v Čechách, takže sa aj vracajú lekári. Není to celkom tak, že sa nevracajú. A ešte raz, môžeme sa o tom rozprávať a môžeme si povedať, že áno, malo by sa vrátiť viac, bolo by to super, keby sa vrátili viac. Ale myslíme si, že to je zle, že niekto študuje v zahraničí a v Českej republike na dobrej lekárskej fakulte? Rozprávame sa o tom, čo my môžeme urobiť preto, aby... Nebolo by lepšie udržať, ak dovolíte, študentov na Slovensku? Teraz pravím, čo my môžeme urobiť preto, aby sme zlepšili lekárske fakulty na Slovensku a zlepšili výučbový proces na Slovensku. Ja som sa rozprával s dekanmi lekárskych fakult na Slovensku a majú niektoré nápady, ktoré sa istotne dajú pretaviť do skutočnosti a ak tam ja budem, tak istotne im budem v tom pomáhať, aby sa to zlepšilo. Ale ešte raz. Zmeniť trend, že Slováci budú študovať v Čechách, v jazykovo príbuznej krajine, ktorá je historicky na tom oveľa lepšie, je nonsens. To ako keby sme povedali, že prečo, ja neviem, chodia teraz nejakí študenti zo západnej Európy do Spojených štátov a istotne veľká časť ich tam... Áno, otázka je, či sa s tým môžeme uspokojiť, alebo nie, to je vravím, základná otázka. Vravím, že nie. Hovoríte, že je to prirodzené. Vravím, že nie. Áno, bojujeme za to, aby sme zlepšili lekárske fakulty a zostávali u nás, ale nehnevajme sa na to, že chodia niekde študovať, však to je ich právo, sme v Európskej únii. Chceli ste reagovať pani Vito Cigániku a potom pán Stachura? Samozrejme, že odchádzajú a vo veľmi malej miere sa vracajú, aj keď sú nejaké individuálne prípady, asi sa zhodneme. A Vládko, najmä s tebou ako s lekárom, že ich nie je dosť. A teraz že úplne na mieste otázka, že ako to teda zvrátiť, ako to zmeniť a nie je to podľa mňa ani nonsens.
tak keď sa aj asi každý z nás sa baví s tými ľuďmi, s tými študentami, s tými medikmi, v prvom rade by veľmi ocenili nejakú perspektívu budúcnosti, ktoré v slovenských nemocniciach, a musím povedať, najmä v tých štátnych nemajú, necítia to. Teda, a preto to zdôrazňujem, lebo my by sme mali dovoliť napríklad praxovať a počas štúdia pracovať študentom vo všetkých zdravotníckych zariadeniach a nedeliť to na naši, vaši, lebo toto je najhoršie, čo my môžeme robiť, že tých študentov držíme v neadekvátnych podmienkach a samozrejme potom, keď vidia v Čechách alebo kdekoľvek inde lepšiu kvalitu a lepšiu možnosť sa realizovať, pochopiteľne tam idú. A čo teda ďalšia, urobiť? Čo zmeniť? Keď hovoríte, že potrebujeme lepšiu kvalitu? Áno, že opakujem, že pustiť ich aj... A vlastne pracovať popri štúdiu, tak? Dobre, nie, aj prax robiť. To prax popri štúdiu. Áno, dobre. Pracovať je iné, ako robiť tú prax, ale áno, aj jedno, aj druhé. Hej, aj jedno, aj druhé. Umožniť nielen v štátnych, a nielen v tých nemocniciach, ktoré sme my určili, ale nechať túto konkurenciu, nechať tu bojovať, nechať tých študentov, aby išli a nielen na Slovensku, ale Vlado Baláš dobre hovorí, a nechajme ich ísť aj do zahraničia na ten výmenný pobyt. Tu som rada, že sa aj podarilo trošku posunúť, ale nie je to ešte dostatočné. Tu treba zlepšovať možnosti, aby tí študenti aby nemali bariéry toho, keď niekde chcú pôsobiť, niekde chcú študovať, niekde sa chcú naučiť. Ďalšia vec je to, keď oni idú do Čiech, tak tam už naozaj, že v 3., 4., 5. ročníku ich oslovujú už tie nemocnice a vyslovene aktívne im ponúkajú benefity. Zatiaľ čo u nás, keď sa hlásia do nemocnic, kde teda je nedostatok, tak kým vôbec dostanú odpoveď od nejakého sekretariátu, že zaevidovali sme vašu žiadosť, jednoducho trvá, to sú že konkrétne prípady, nie je to tak vždy, ale býva aj toto. Takže určite zlepšiť tie podmienky, zlepšiť tú perspektívu a posledná veľmi dôležitá vec, ESA Saska prišla pred niekoľkými rokmi s návrhom virtuálneho účtu. Vtedy bolo teda strašné povstanie, ja chcem povedať, ja som stále presvedčená, že ako krok 2 po zlepšení podmienok štúdia, ako krok 2 je úplne na mieste uvažovať o tom, že nielen v zdravotníctve, ale tak ako zdravotníctvo, ani školstvo a vzdelávanie nie je zadarmo, povedať, ktorý študijný program má akú cenu, akú hodnotu, ohodnotiť to a povedať tak, keď občania Slovenskej republiky niekomu zaplatia štúdium, tento má akoby virtuálny dlh voči Slovenskej republike, ktorý musí po dokončení štúdia do 5 rokov začať vrácať vo forme odvodov a daní. Taký návrh mal neurobí, smer, ak si spomíname ešte. To kedy znamená, to mal smer, to neviem. Ja myslím, že ak študent odíde do zahraničia, okay, tak má platiť ja takýto virtuálny dlh. To bolo ešte, keď vládol smer vtedy. Hej. Áno, okay. ale dobre, ale v každom prípade teórie... Tému. No tak, pán Dolinský, aby som... A vy hovoríte, že len jednu vec a už ste 4 ale rozhodnúť, či chcete odpovede, alebo nie, lebo keď nemám hovoriť, akože čo konkrétne, no tak ja vám hovorím, že vyrieši aj situáciu z časti aj to, že keď občania zaplatia štúdium niekomu, tak je úplne na mieste v poriadku, môže ísť do zahraničia, určite ho tu nedržať na silu, ale povedzme si, koľko to stalo a potom nech pošle peniaze naspäť na štúdium ďalších lekárov a sestier. Okrem tých všelijakých benefitov, aj toto treba pomenovať, aj veci, ktoré sú nepríjemné. Áno, pokojne pomenujte, stručnejšie vás poprosím, aby všetci mali priestor v tejto debate. Čiže nemám nič proti vašim názorom, vašim odpovediam. Mimochodom, priskakujú nám tie otázky, ja si pamätám to poradie, ako ste sa hlásili, ale bolo tam, už to zmizlo medzi tým, ale jeden divák alebo náš čitateľ napísal, že napríklad z Brna bol to nejaký štatistický údaj, iba 15% ľudí sa chce vrátiť na Slovensko. Pán Stachura, vy ste chceli reagovať potom? Áno, potom ja som možno takú dobrú radu organizátorovi, že dajte hodinky, lebo kým sa Janka vyrozpráva, tak to bude trvať povedal stále. Poprosil som o stručnejšie. Ale chcel by som povedať konkrétne dve veci. Pred 20 rokmi, keď som odchádzal, ja tak to bol jednoznačne plat, čo znamenalo, prečo som ja musel odísť z mojou rodinou, lebo som ju nevedel uživiť. V súčasnosti to už ten plat nie je. A prečo odchádzajú študenti, prečo chodia študovať do zahraničia? No lebo to štúdium je skutočne v mnohých ohľadoch kvalitnejšie. Pre mňa je oveľa dôležitejšie, prečo nechodia späť. A nechodia späť predovšetkým preto, že nemáme dobré pracovné prostredie. To, čo spomínala aj Janka, že skutočne aj tie štátne nemocnice, ale aj niektoré súkromné, nemajú dobré pracovné prostredie, to je prvá vec. A druhá vec, to vzdelávanie musíme okamžite zmeniť. My sme zo vzdelávania, z odborného vzdelávania urobili štúdium. Študuje sa, ľudia majú indexy, študujú na vysokých školách, to je nonsens. Takto to nemôže fungovať a tu na, aj keď nerád, ale dám súhlas aj Saske, že my sme tiež za to, aby aj iné nemocnice, nielen univerzitné, mohli vzdelávať odborne našich špecialistov. Ďakujem, pán Dvořák, potom pani Letanovská.
No, ja si spomeniem na to, my sme zhodou okolností pred 4 rokmi s Českou lekárskou komorou, s takou sekciou mladých medikov, tam robili vtedy prieskum toho, že čo im najviac prekáža na Slovensku. A to bolo pred zvyšovaním platov. Tie platy vtedy tam uvádzali tí ľudia na 5. a 6. mieste. A to sú presne tie veci, čo im prekážali, boli tie, čo tu už kolegovia spomenuli. Pracovné prostredie, nemožnosti cirkulácie, nejaké nejasné pravidlá, možnosti kariérneho rastu, plesnivé, rozpadajúce sa nemocnice. V tomto tí ľudia nechcú robiť. Čiže tým ultimátnym kľúčom je podľa mňa zlepšovanie toho samotného zdravotníctva. Ja si dokonca nemyslím, že to spoplatňovanie by bolo nejakým dobrým riešením, že myslím si, že čo by to mohlo naopak spôsobiť, je to, že tých ľudí by to ešte skôr vyháňalo po strednej škole za hranice. Ale zároveň dodal by som to, čo tu už viacerí kolegovia povedali, že zamýšľame sa nad tým, že to, že niekto vyštuduje v Česku, v Anglicku alebo v Nemecku, tak našim hlavným záujmom by malo byť, aby sa sem vrátil. A to je práve k tomu sa vracam to, že musíme zlepšovať to samotné prostredie. Dá sa to aj uľahčiť, rôzne opatrenia už tu boli spomenuté. Napríklad úradníkov, ministerstvo financií dlhodobo tých najlepších analytikov láka zo zahraničia tým, že robí rôzne navrátilské programy, zjednodušuje im byrokraciu, administratívu, prípadne im dáva nejaké presídlenecké granty. To isté sa napríklad dá, niektoré krajiny to robia napríklad aj s lekármi, sestrami, sestry sú ešte viac nedostatkové. Čiže tie riešenia sú, akurát si podľa mňa nemyslieť, že sú rýchle, zázračné, treba ako keby, že veľmi často súvisia s celkovou kvalitou toho zdravotníctva v tom štáte. Uzavrieme toto kolo pani Letanovskou. To prvé sme začínali, to druhé končíme vami, ale teda pohľad demokratov na to, ako udržať tých mladých študentov na Slovensku. Už tu padli nejaké návrhy, môžete zareagovať aj na tie? Dobre, nebudem opakovať, s mnohým som musela súhlasiť, ale povedal by som tak, vypichnem jednu asi tú vlastnosť slovenského vzdelávacieho systému, lekárskeho teda, ale aj toho vzdelávacieho postgraduálneho systému, je veľmi rigidný. Obidva tieto systémy, alebo celý ten systém je veľmi rigidný a je to jeden z prvkov, prečo sa nám nevracajú študenti a prečo odchádzajú študovať do zahraničia. Z tých, čo odídu študovať už vysokú školu, tak sa nevráti 30%, 33% a tých, čo vyštudujú u nás, odchádza menej, nejakých okolo 10%. To znamená, že tam treba vlastne už to školstvo zreformovať a urobiť ho oveľa flexibilnejším, modernejším a slovenské vysoké školstvo, zdravotnícka alebo medicína naozaj zaspala dobu. Ja si sama mám aj vlastne študentov na vysokej škole, aj keď k nám chodia cirkulovať do ústavu, tak my si už vyberáme a my si odchytávame už počas toho, ako sú študenti, snažíme sa s nimi nadviazať potom kontakt, vraciame sa k ním, robíme im oponentov na diplomovky, snažíme sa s nimi komunikovať a mnohí hovoria, že keď posielajú listy do nemocníc, už to tu niekto povedal, len potvrdzujem, ani odpoveď nedostanú. Čiže takto sa asi nerobí nábor tých šikovných študentov a v tomto treba oveľa viac toho urobiť. Leží mi v šuflíku už niekoľko rokov, nejaké 3-4 roky novela zákona, ktorú verím, že raz sa mi podarí presadiť, ktorú sme napísali ešte s mojimi kolegami, keď som išla do parlamentu, o postgraduálnom vzdelávaní, ktoré musí byť oveľa, oveľa flexibilnejšie. Ja som ten zákon nazvala Lex Vlado, to je jeden môj kolega, ktorý po 10 rokoch atestoval. 10 rokov od skončenia školy, lebo dovolil si ísť do Anglicka, medzi tým mu nezarátali prax. Bol to jeden vzdelaný excelentný, je to jeden vzdelaný excelentný lekár, ktorý presne v 10. roku svojej praxe konečne zatestoval a tento rigidný systém, ktorý riadia úradníci, musíme zmeniť, aby sme naozaj tých šikovných neodradili. A financovanie, naozaj tie platy dnes už nie sú na prvom mieste, platy u nás stúpli, ale spôsob financovania je stále prekážkou, pretože je veľmi rovnostársky. A tí študenti vedia, že nebude odmenený ten, kto je šikovný, nebude odmenený ten, kto viac pracuje a podáva excelentnejší výkon. Čiže musíme to urobiť. Dobre, ešte k tomu. Ďakujem veľmi pekne. Ešte k tomu možno aj teda poznámka nášho diváka a čitateľa. Lekári a sestry sa vrátia na Slovensko, keď začnú platiť pravidlá a tiež rovno šanci. Otázka, nie je nemocnica Bory toho dôkazom? To je taká otázka do publika, ale vy ste chceli zareagovať, nech sa páči. Ja iba v tejto téme iba dve vety možno povedať, že súhlasím s tým, že treba určite urobiť zmeny vo vzdelávaní, tak sestier ako aj lekárov a už teda od tej stredoškolskej výučby. A nesúhlasím možno s tým, že treba platiť za štúdium alebo nejakým spôsobom dávať platiť lekárom, pokiaľ odídu pracovať po vyštudovaní na Slovensku do zahraničia. Skôr by som povedala, že motivovať pozitívne, čiže možno nejakým štartovným, či už pre lekárov, alebo aj presne pre učiteľov, alebo iné nedostatkové povolania, ktoré na Slovensku máme. Ale my máme v hlase pripravený možno, že taký program aj celkovo pre mladých ľudí, že netýka sa to iba teda vyslovene lekárov a učiteľov. O tom budeme potom možno bližšie informovať. O nenávratnom príspevku teda? Nejaký, dobre tomu rozumiem. Áno, tak o takomto niečom v rámci programu rozmýšľame pre mladých ľudí, keď skončia vzdelanie a chcú, zostanú si
či už keď sa bavíme o lekárov zakladať, či už ambulancia, alebo pracovať, tak aby mali proste tie peniaze na štart toho rozvoja tej svojej činnosti a povolania. Ale chcela som povedať, že k tomu štúdiu a vzdelávaniu určite neprispieva ani to, že na Slovensku sme nedokázali zatiaľ, respektíve v Bratislave, postaviť novú národnú nemocnicu, univerzitnú nemocnicu, ktorá by vytvárala presne tie kvalitné podmienky vzdelávania, moderné inovácie, vedy a výskumu, za čím vlastne ľudia odchádzajú, už mladí študenti medici študovať, či už do Prahy, alebo do Brna, tú najbližšie tú medicínu. Dobre, ja by som sa, dámy a páni, posunul trošku ďalej. Krátka reakcia, vás poslím, Babala, že dávam priestor, nech sa páči. Veľmi krátko iba. Nevykopávajme otvorené dvere. Študenti študujú v certifikovaných pracoviskách v iných nemocniciach, a ako sú univerzitné nemocnice. V súčasnosti na Slovensku je to proste tak. A vôbec by som to nedelil na to, či je to súkromná nemocnica alebo štátna, lebo to ani nerozumiem tomu. Ešte raz, musí to byť certifikované pracovisko z hľadiska školstva, aby sme rozumeli, čo chceme. Lebo my chceme vychovať lekára, ktorý bude mať špecializáciu na pracovisku, ktoré je kvalitné. A to je úplne jedno, či je súkromné alebo štátne. Ďakujem pekne. Financovanie zdravotníctva je veľká téma. Asi teraz so mnou budete súhlasiť, že zdravotníctvo je dlhodobo podfinancované. Verím, že teraz sa nepostavíte proti tomu, čo som povedal, proti tomu narratívu. Ale keď si pozrieme, skutočne nemocnice sú zadlžené, poisťovne sú zadlžené, sú v strate. Kde, pani Bito Cigániková, dám vám priestor, kde nájsť teda tie financie na to, aby bolo v tom zdravotníctve viac peňazí? Tak my sme už povedali určiť nárok, povedali sme aj, ako konkrétne hovoríme v našom programe, ako jediný z všetkých politických strán, ktoré sú aj tu, aj celkovo na trhu, hovoríme konkrétne, povieme, nemyslíme si, že zdravotníctvo je tu na to, zdravotné poistenie je tu na to, aby aj ľuďom, ktorí majú napríklad poslancom, ktorí majú nadštandardné príjmy, platili 50 centové lieky, ale je tu na to, aby keď naozaj vaše dieťa potrebuje 2-miliónový liek, aby na to bolo. Teraz to presne opačne, lebo politici si robia kampaň na tom, že rozdávajú zadarmo, tak my hovoríme, tak napríklad určíme sumu nároku, to je do 300 eur, toto si bude za rok, toto si bude človek platiť sám s tým, že chránené špeciálne budú odkazané skupiny, invalidi, dôchodcovia a tak ďalej, toto si človek bude platiť sám, nad rámec tejto sumy už teda mu to hradí verejné poistenie. Asi si viete predstaviť, že toto je nejaký zdroj príjmov, Saska ako jediná hovorí aj o tom, odkiaľ zobrať peniaze. Druhá vec, čo hovoríme, presadili sme 4,5% za poistenca štátu. To je niečo, čo bola chyba, že sa to zrušilo. Je fajn, že teraz to je, ale zároveň s tými populistickými opatreniami, ktoré došli s Hegerom a s Matovičom, sa v podstate tá suma vyplieskala na platy lekárov, pričom nevadí mi, že platy lekárov, vadí mi, že pacient nedostal za to nič naspäť konkrétne. Čiže hovorím, každé jedno euro, ktoré pôjde do zdravotníctva, treba naviazať na konkrétny prínos pre pacienta. A keď toto urobíte, my navrhujeme k tých 4,5% ešte 0,5% navyše pre celý sektor, zvlášť zisk pre poisťovne, keď budú splnené konkrétne kritéria, skrátenie čakacích dôb, preventívne prehliadky, dostupnosť lekárov, keď ich pacient potrebuje a ďalšie veci. A iba keď toto bude splnené, iba vtedy dostanú odmenu. Čudovali by ste sa, ako zrazu veci pôjdu efektívnejšie. A keď pôjdu efektívnejšie, zistíme, že možno tam netreba donekonečne nalievať stovky miliónov. A posledná veta, treba nechať robiť všetkých a nie blokovať tých, ktorí sú šikovnejší, lebo to nás stojí kopu peňazí. Pozrite sa na výsledky v štátnej poisťovne. Prídeme k nej určite, lebo to je dôležitá téma. Hlásili ste sa, pán Dvořák, ale aby sme mali o čom diskutovať, my sme sa pani Letanovská stretli na pôde týždenníka plus 7 dní. Vy ste hovorili o pripoistení, že niečo podobné ako pani Bito Cigániková, že ľudia by si mali možno istým spôsobom kategorizácie pripoistiť niektoré veci, ktorí majú, ale povedzme si, že je to veľmi nepopulárna téma, určite pre ľudí, najmä v súčasnej sociálnej situácii. Ako ste to, môžete vysvetliť teda, aký by ten systém podľa vás bol efektívny? A o tom môžeme potom diskutovať. Balík peňazí, ktoré Slovensko je schopné každoročne dať do zdravotníctva, je menší, ako ho potrebujeme. A nemyslím teraz, že ako potrebujem, lebo vždy človek potrebuje viac a viac a vždy by sme vedeli viac minúť, ale objektívne ani tento rok nebolo narozpočtované také množstvo financií, ktoré by pokrylo nevyhnutné výdavky. Už o investíciách a rozvoji vôbec nehovorím. Keď si to takto zvážime pri všetkých tých možnostiach, ktoré budeme aj mať v budúcnosti, v budúcom roku, tak musíme jednoznačne hľadať ďalšie zdroje. A k tomu pripoisteniu možno, aby sme konkrétne hovorili, aký by to bol systém, môžeme to tak v stručnosti vysvetliť? O pripoistení sme hovorili už dlhšie, ale v podstate zatiaľ tí poistenci nemali na to dôvod. Dokonca poisťovne aj mali pripravené určité produkty,
ale neprejavovali o nich poistenci záujem. Nemali o nich záujem, lebo nemali dôvod a nerozumeli, prečo by mali sa pripoisťovať a prečo by mali dávať ďalšie peniaze na to, keď raz ochorejú, keď nebol zadefinovaný nárok alebo štandard. A myslím si, že presne toto je to, čo by politici a politická garnitúra, ktorá bude riadiť zdravotníctvo a bude riadiť systém, rezort, by mali konečne zadefinovať a naozaj by mali stanoviť, čo sú tie nevyhnutné, čo je ten nárok, čo sú tie nevyhnutné zákroky alebo úkony, tá liečba, ktorú musí mať pacient hradenú zo zákonného zdravotného poistenia, z toho verejného, a čo je niečo, k čomu si bude musieť priplácať. Bez spolúčasti pacienta to nepôjde, akurát musíme zvoliť vhodnú formu takú, aby to nebolo pre pacientov limitujúce, aby sa nestalo, že tretina pacientov nebude mať dostupnú zdravotnú starostlivosť. A slobodná voľba je jedna vec, je pacient si môže vybrať, že či bude v prípade, že bude potrebovať nejakú drahšiu zdravotnú starostlivosť alebo komplexnejšiu, bude si priplácať, ale väčšina z nás zrejme zvolí nejaký produkt, ktorý nám potom ušetrí tie peniaze, nebudeme nútení z peňaženky vyťahovať peniaze v hotovosti. A či to pôjde cestou ročnej spolúčasti, ktorá bude mať určitý balík, je to určitá suma peňazí, hovorila o tom aj Janka Cigániková, že určitý taký tzv. Spolúčasť ročná, ktorá bude limitná a nad ňu už bude hradená všetká nákladná drahá zdravotná starostlivosť, najmä vážne ochorenia, nie nádchy a nie prechladnutie hrdla, ale vážne veci, ktoré môžu toho človeka vyradiť zo života. A práve na toto bude mať potom dôvod sa pripoistiť ten poistenec, čiže bude si môcť zvoliť pripoistenie, ktoré bude súčasťou jeho zákonného poistenia, alebo to bude produkt, ktorý bude komerčný úplne u inej poisťovne, alebo sa rozhodne, že nebude sa pripoisťovať, ale bude spolúčasť si hradiť v hotovosti. A myslím si, že potom sa uplatňujú tie produkty, o ktoré doteraz v poisteniach nebol záujem. Pán Dvořák, vy ste sa hlásili o slovo, už môžete priamo aj pani Letanovskú zareagovať, vy ako expert Progresívneho Slovenska na zdravotníctvo. Čo si myslíte o takomto pripoistení? Ja skúsim, lebo podľa mňa je to zástupná téma, ja sa chcem tomu prvému, tomu zdrojom viac venovať, lebo ja si myslím, že to je preto zástupná téma, lebo dneska už ľudia platia za zdravotníctvo. Kto tvrdí opak, tak nevníma realitu. Čo je ale problém je, že to nemá žiadne pravidlá. Rôzne kreatívne poplatky za prejdenie do ambulancie a podobne, čo znižuje dostupnosť. Ja si myslím, že rozširovanie tej spolúčasti nie je cesta, je skôr cesta urobiť v tom nespravidla. Aj keď sa pozrieme na to bajné Holandsko a jeho konkurenciu, tak tie veci, ktoré oni už tam majú ako pripoistenie, rôzne zuby, estetické zákroky a v niečom aj lepší špeciálny zdravotnícky materiál, nie sú to veci, čo by výrazne ovplyvňovali medicínsku kvalitu, a sú to zároveň veci, ktoré už dnes tu máme spoplatnené. Ten rozdiel je v tom, že my tu máme naozaj že poplatkové Eldorado. A preto je to pre mňa zástupná téma. Ja si nemyslím, že by sa to malo rozširovať, pretože čo to môže v konečnom dôsledku spôsobiť je, že ostrihneme tých najzraniteľných od starostlivosti a môžeme zvyšovať nedostupnosť. Obzvlášť, keď sa tu rozprávame o nedostatku personálu a podobne. Čo si myslím, že je dôležitejšia téma, čo ste spomenuli na začiatku, je to, že či je tam dosť zdrojov. No tak zdrojov v zdravotníctve nikdy nie je dosť, pretože čo do toho zdravotníctva nalejete, tak toto zje. To zdravotníctvo má elastický taký dopyt, že to by dokázalo všetko spotrebovať. Čo je dôležitejšia ale otázka v tom našom zdravotníctve, či tie zdroje, ktoré už tam dneska máme, či ich investujeme správne. Lebo keď sa pozrieme aj na tie nedostatky rozpočtu, ktoré tu vznikli, tak my sme obrovské prostriedky napumpovali do nemocníc. My sme obrovské prostriedky napumpovali napríklad do liekov. My sme jedna z krajín, ktorá v rámci toho zdravotníckeho budžetu dáva strašne veľa peňazí na nemocnice a na skúste načrtnúť. A čo chcem povedať, že čo robia tie úspešnejšie a vyspelejšie krajiny? Oni viac investujú do prevencie a do primárnej všeobecnej starostlivosti alebo do ambulancií. My sme zároveň krajina, keď sa pozriete na tie európske štatistiky, že my sme krajina na chvoste Európskej únie, ktorá dáva najmenej do prevenčných aktivít. My sme krajina, ktorá investuje podpriemerne málo peňazí do všeobecnej ambulantnej starostlivosti. Ja si myslím, že to je budúcnosť nášho zdravotníctva. Tie zdroje, ktoré už tam aj máme, snaha posunúť z tých ziskovejších, z tých náfuknutejších oblastí práve do oblasti ako napríklad všeobecná ambulantná starostlivosť, kde je pacienta jednoduchšie riešiť, skoršie, menej nákladné a menej komplikované, ak tam tie peniaze budeme smerovať. Aby si tam našiel toho lekára. No, to je ďalšia otázka. Áno. Pán Stachura sa hlásil o slovo. Už tu padli teda aj výber poplatkov za poistencov štátu a máme tu aj otázku, respektíve takú poznámku, aj otázku diváka, že kvalitnejšie zdravotníctvo vyžaduje viac financií, to vieme, to sme sa dohodli. Akú výšku by mal platiť štát za svojich poistencov? 4, 5 alebo 6%? Momentálne je to 4,5%. Aj tak sa nemýlim. Pán Stachura, môžete aj priamo na diváka zareagovať? No, ako najprv by som sa vrátil k tomu, čo bolo povedané. Ja som tiež proti tomu, aby sme začali uvažovať vôbec o nejakom pripoistení bez toho, aby sme najprv upratali. Tu skutočne chýba
upratať v celom systéme. Proste my sme si tu zvykli, že aj súkromný lekár, keď má pocit, že nemá zmluvu so zdravotnou poisťovňou, tak predáva kabelky, že to je jedno. Že nemusí hlásiť nejaké veci, čo urobil k akému pacientovi, že si môže žiadať poplatky, akékoľvek chce. No toto nie je normálny stav. Tento stav musíme vrátiť do určitých hraníc a preto ja trvám na tom, že nepotrebujeme slabší štát, ale potrebujeme silnejší štát, ktorý bude regulovať, ktorý bude mať rozumných, lucidných ľudí na svojom čele, ktorí tieto mantinely nastavia aj tomu biznisovému modelu, ktorý sa tu tiež rozmohol na Slovensku, tak ja mu to nezazlievam, pretože nemá mantinely. Tie mantinely treba konečne nastaviť a len taký konkrétny príklad, že ako získať peniaze, tak nehovorili sme tu o eurofondoch, mali sme tu plán obnovy, je to dizastro, momentálne to takto nemôže fungovať, toto sú peniaze, ktoré ležia na zemi a my ich nevieme zodvihnúť, toto musíme zmeniť a čo mňa extrémne vyrušuje, a teraz možno prejdem aj do tej straty Všeobecnej zdravotnej poisťovne, tu pokiaľ je nastavený určitý rozpočet, tak zrazu prichádzajú rôzne záujmové skupiny a chcú si dotlačiť ďalšie veci. Či už je to nový liek, nová robotická chirurgia, nový nejaký postup a tak ďalej. Toto v slušnej spoločnosti musí prebiehať nejakým konsenzom. Čo sme schopní a ochotní platiť z nejakého verejného zdravotného poistenia, toto tu chýba a pokiaľ to tak nie je, tak potom budú tie straty ako sú. Ale ja podotýkam, že za každou stratou, aj ktorej sa môžeme teraz venovať, je zdravotná starostlivosť, ktorá bola poskytnutá našim občanom. Ešte možno tá otázka toho diváka jednou vetou, teda ten výber? Ja nie som veľmi zástancom toho modelu, ktorý máme my, že za poistenca štátu nejaké percento. Vždy je to veľmi politicky motivované, vždy sa tam dajú robiť zmeny. Sú rôzne možnosti, ako to nastaviť inak, ale nechcem zavádzať, lebo je to nadlhšie na nejakú detailnejšiu debatu. Pokiaľ je to zatiaľ nastavené takto, tak samozrejme, že pri tých percentách, ktoré sú nastavené teraz, je model a naše túžby neufinancovateľné. Čiže ich musíme Ďakujem pekne. Čo si myslí Smer sociálna demokracia, pán Baláš? Možno reforme systému poisťovania, poistencov? Ako vravím, je to určite citlivá téma, vy ste navyše ľavicová strana. Tak zrejme, ale celkom, povedzte vy váš názor. Celkom sa teším, že v zásade okrem Janky sú všetci etatisti, sa zdá. Všetci sú silný štát. Ja sa teším menej, Vlado. Hey, no, keby to chcel iba Smer, tak všetci by sme sa im smiali. No ale takto je to, že teraz fajn. Dobre, nevadí. Áno, lebo tomu štátu to ide, tak dajme mu všetko, rozumiem, lebo ukázal, že mu to ide. Nevadí, chcem sa k tomu vyjadriť. Rozumiem tomu, že vyzerá to veľmi dobre, keď povieme, že definujeme nárok. Naozaj si myslím, že to vyzerá veľmi dobre. Ale musíme si to rozmeniť na drobné a vy si to musíte rozmeniť na drobné. Všetci, ktorí tu žijete ako pacienti. Čo to bude pre vás znamenať? To vyzerá super, lebo sa dá povedať, no dobre, vy budete mať titanový klub a ten bude mať iba, teraz to vymyslím, železný. Tak železný je celkom dobrý, zhodli sa na to nejakí odborníci a je to tak. Predstavte si, že idete na nejakú intervenčnú radiológiu a hydrofilný vodič je 100% lepší pri zavádzaní do cievy ako obyčajný. A vám preplatia obyčajný a nedajú vám hydrofilný. A vy zomriete. Ešte raz, to sa nedá urobiť. To je nonsens. To je klamanie si do vlastného hniezda. Chcem povedať, že Smer to takto nebude robiť. Máte riešenie? Aby sme boli veľmi konkrétne, aby sa aj váš sympatizant niečo dozvedel. Vrátim sa k pripoisteniu. Áno, to je dobrá téma. Pripoistenie môžeme urobiť aj teraz už dokonca, ako som sa dočítal, len poisťovne nechcú robiť žiadne pripoistenia, pretože sa im nezdali dostatočne atraktívne tie produkty, ktoré by sme mali vytvoriť. Vytvárajme produkty. Rozprávajme sa o tom, že ktoré produkty by to mali byť a zistíme napríklad, že bude veľmi zaujímavé, že by sa ľudia chceli podľa mňa pripoistiť pre následnú zdravotnú starostlivosť. Rehabilitačnú zdravotnú starostlivosť, kúpeľnú liečbu a tak ďalej a tak ďalej. Čo vidím ako jasný problém, ktorý tu existuje, ktorý nás stojí strašne veľa peňazí, ktorý je už na hranici medzi sociálnymi vecami, ministerstvom sociálnych vecí a rodiny a zdravotníctva a tam by sme vytvárali produkty. Teraz nechcem ísť do detailov, či by to robili zdravotné poisťovne, ktoré sú teraz, alebo komerčné poisťovne. To je na otázku, ktorá by mala prejsť širším konsenzom, ale to sú produkty, ktoré by sme mali vytvárať. Ja si naozaj myslím, napriek tomu, čo sme tu zo začiatku povedali a tvárime sa, že to zdravotníctvo je naozaj tak zlé, ja nevrajím, že je vynikajúce, ale na svetové pomery je naozaj na veľmi vysokej úrovni, že my sme sa v nemocniciach už dostali
Nech si pozriete ktorékoľvek nemocnice a štatistiky, napríklad na chirurgických oddeleniach, na priemernú ošetrovaciu dobu 3-4 dní. Dokonca sme lepší ako Rakúsko, ale Rakúšania majú inú filozofiu pri tom všetkom poskytovaní a tak ďalej a tak ďalej. Zriaďujeme v nemocniciach denné stacionáry pre onkologických, internistických a neurologických pacientov. Áno, dívame sa na to moderne. Je to presne to, o čom rozprávame. Ale ešte zobrať niekomu nárok na to, že nedostane nejakú pomôcku alebo niečo také ako ostatní a za to si zaplatí, to už neviem, ste to povedali asi vy, pán Dožák, že to proste tých najchudobnejších ľudí úplne odstrihne od zdravotnej starostlivosti. Nerobme si žiadne, nekreslíme si žiadne sny, že by to niekto vedel ustrážiť. Po nasledujúcej reakcii, vy ste sa hlásili, len pripomeniem, že bude priestor pre vás, som asi v polovičke diskusie už momentálne, to znamená, ak máte nejaké otázky, mala by tu byť prítomná hosteska, ktorá vám podá mikrofón a pokojne sa pýtajte, či už konkrétneho hostia alebo všeobecne. Ešte vy ste chceli reagovať, nech sa páči. Vlado, táto argumentácia bola na tvoje pomery veľmi nekorektná, pretože nikto nehovorí o odstrihnutí najslabších, práve teraz je to tak. Teraz, keď človek nemá známosti, nemá peniaze, tak sa jednoducho k tej zdravotnej starostlivosti nedostane a čaká tak dlho, až umre skôr, ako sa dostane pacientovi. A to je, Vlado, z veľkej časti, ak rúca koľko chceš, že teraz sú hlase, vtedy neboli, to je z veľkej časti vaša robota. A pokračuješ tom ďalej a rozprávaš ľuďom, no tak však dajme tomu štátu viac, ešte viac mu dajme kompetenciou, bohovský mu to ide, pozrime sa, štátna poisťovňa, paráda, dajme im viac peňazí, lebo dobre im to ide. Ja to alebo povedal? Štátnej nemocnici, nie, hovoríte všetci, že ste etatisti a ja by som chcela, však rozmeňme si na drobné, ale aj toto, lebo nie je pravda, že keď dáš pripoistenie a povieš, že do 300 eur lieky do 50 centov do eura si platíte a rátajú sa vám ročne do 300 eur, pričom ochraniš dôchodcov a ochraniš invalidov a ochraniš takých, nie je pravda, že odstrihneš od zdravotnej starostlivosti niekoho. To sa deje teraz. To je ten váš systém. Ja som trpezlivo čakala. Môžeš iba maličko počkať, veď kľud. Čiže však nemusíš, však ja ti len hovorím, že je to absolútne nekorektné a dotiahli ste sa ten systém tak. A teraz tu všetci sedíte a presne správne si povedal všetci etatisti, tak si to rozmeňme na drobné. Čo znamená viac štátu? Veď viac štátu, ľudia pre Boha, znamená, že dáte svoje odvody a svoje peniaze politickým nominantom, lebo bohovský im to ide, tak treba im dať ešte viacej a oni teda zaplatia samozrejme najprv svoje platy, potom úplatky svojim kamarátom a potom čo zostane dajú na zdravotnú starostlivosť. Toto ideme robiť. Dobre. Necháme zareagovať. Posledná veta na kolegov, keď sa pozrieme, Hlas nemá vôbec žiadny program zverejnený. Demokrati majú zatiaľ ale nemá, taká je pravda. Demokrati majú presne pol strany, napriek tomu, že zdravotníčka je líderka a napriek tomu, že tam má Hegera, ale teda má pol strany. Oskar Dvořák, zákaz zisku, zákaz krížového vlastníctva, ideme podporovať ten bohovský štát. Stachurovci tam majú štátnu distribučku liekov, poďme podporovať štátne nemocnice. Úplná chyba, ako nečítala si to, Janka. Môžeš, prečo mi skáčeš do veci? Nie, lebo nerozumiem to. Vy si tu v tejto diskusii na to, že budeš hodnotiť pôvodné programy strán. Ja ti len chcem povedať a upozorniť ťa na to. A Vlado Balaš, čo ste počuli teraz, prosím vás pekne, ľudia, nevoľte už politické strany, ktorí chcú viac peňazí dávať politikom. Je to forma kampane, ja to chápem. To je cesta do úplne do zabudnutia. Nie, je to realita. Dobre, ja to chápem, len som myslel, že skôr poviete, že čo Saska chce urobiť a nehodnotiť. A to ste nepočuli, ešte raz opakujem ten nárok, môžeme ísť tým 300 eur, môžeme ísť k tomu, že všetci nech platia rovnaké pravidla pre všetkých bez ohľadu na vlastníctvo, to hovoríme. Dobre, ďakujem, však vo všetkých oblastiach vy takto máte filozofiu, nech sa páči. Tu niečo, hneď ideš. Len to sme otvorili opäť ďalšie kolo, ja som chcel dať otázku aj publiku. Ale nechaj pána Balaša zareagovať, poprosím. Bol tu krátky koment, ktorý ja by som doporučoval, aby sme sa mu troška venovali, a to je dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Lebo tu sa zabíjame na veciach, ktoré sú podľa mňa úplne mimo toho všetkého. Rozprávame sa o tom, čo tu niekto povedal, myslím zase pán Dvořák, on veľmi dobre rozpráva, že rozprávame sa o tom, že akú dostupnosť a nárok, alebo čo vymyslíme, má človek z Rimavskej Píly a človek z Bratislavy. Rozprávame sa o tom, prečo by mal človek, ktorý sa narodí na Gemery, mať inakšiu zdravotnú starostlivosť ako niekto iný. A rozprávame sa o tom, čo chceme sami my preto v stranách urobiť, aby to bolo dostupnejšie. Ako by sme zorganizovali poskytovanie zdravotnej starostlivosti pre tých ľudí za 4 roky, ktoré, ak Boh dá, budú pred nami postavené. O tom sa rozprávame. Tu hádky o tom 4, 5%, 6%, o tom nerozhodne ani jeden z nás. O tom rozhodne nejaký minister financií, ktorý nám povie, že ako to vyzerá s našim štátom. Ano, možno to bude jeden z vás, a preto som si pozval takéto zloženie, práve minister zdravotníctva po voľbách. Viem, že ste sa hlásili, ak dovolíte, dáme priestor teraz publikum. Dobre, vrátime sa k tej téme. Ja som sa vôbec nemala k tejto téme vyjadriť. Vyjadrili ste sa? Vôbec.
To mám rezi, že som na vás zabudol. Na mňa zabudáte vôbec v tejto diskusii, áno. Čakáte v poradí, ale aj, dobre, aj pán Dvořák čakal v poradí. A nepočkáte chvíľu, dámy? Urobíte to pre mňa? Určite, ale ja si myslím, že je to aj kontaktné, to, tá naša diskusia. Čiže ak máte... Vy pán Dvořák, ďalšia diskusia bude lepšia. Ale tak už aj novinárov hodnotíte, pani Cigániková. Vy sa rozumiete do všetkému. Vy sa rozumiete úplne všetkému. Nech sa páči, položte otázku. Dobrý večer, moje meno je Bakoš a som konateľom spoločnosti Amberg Engineering, ktorá je lídrom skupiny dodávateľov, ktorá pripravuje práve novú univerzitnú nemocnicu. Chcel by som sa opýtať všetkých budúcich možno ministrov, respektíve kandidátov na ministra. Aká je vaša predstava? Hodláte pokračovať v príprave novej univerzitnej nemocnice v Bratislave? Špeciálne som vypustil slovo Rásochy, lebo to nie je o tom, či to bude v lokalite Rásochy. Bude to, môže to byť kľudne vo Vajnoroch. Ten projekt je flexibilný, je kvalitný a je to projekt najväčšej, respektíve najkvalitnejšej spádovej nemocnice, jasná peťka, ktorá sa nedá ani len porovnávať s Bormi. Takže poprosil by som krátke vyjadrenie, tak ako to býva, áno, nie. Poprosím zručne, nech sa páči, začneme pánom Balážom. Smer, jasne, áno. Pán Stachura? Samozrejme, áno. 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 Áno, a zároveň budeme spolupracovať aj so súkromným sektorom, tak aby pacient dostal všetko, čo potrebuje. Niečo tam, nebude to tak, že teraz zo všetkých ostatných zadusíme, ale áno, aj my sme za v podstate národnú nemocnicu, aby konkurovala tým súkromníkom, lebo veríme v konkurenciu. Rásochy nemajú za konkurovať, majú doplňať to, čo súkromník možno nechce, respektíve čoho sa zrieka. To znamená primárne vzdelanie, výskum a tie oblasti, ktoré nie sú možno aj finančne až tak atraktívne. Ďakujem za odpovede. Je ešte niekto, kto sa chce túto z publika opýtať? Ano. Nech sa páči, poprosím mikrofón. Nevidel som vás, prepáčte. Bude to že som mám spadeno na ženy, bude to na mňa dnes večer. Ja myslím, že jedna veľká téma, bola tu len tak trošku naznačená, je prevencia zdravia občanov. Ja si myslím, že súčasťou zdravotníctva, aj financovania zdravotníctva, asi na 50% by mala byť hlavne prevencia. Nikdy nepočúvam, alebo nepočujem z úst politikov práve, akým spôsobom chcú zabezpečiť biopotraviny, ekologické potraviny, ekologické poľnohospodárstvo, kvalitnú vodu pre obyvateľov. Čiže poprosím vás otázku, keby ste položili? Možno na smer, zaviedol sa za vašej vlády propagácia alkoholu. Neviem, či o tom viete, kedy si to bolo. Po revolúcii bolo zakázané alkohol aj fajčenie ako propagácia v reklama. Počas vášho vládnutia sa začali reklamy, aj billboardy na tvrdý alkohol zvyšovať. Niektoré havárie, dokonca tá, čo bola pri starom rozhlase, bola tesne pod takýmto veľkým billboardom, veľmi tragická. Ja by som bola šťastná, keby ste mi všetci slúbili, že iba takáto drobnosť na prevenciu obyvateľstva na zdravie sa zruší. Tak za smer poviem iba to, že súhlasím s vami, čo vravíte, otázka zdravia, zdravotného štýlu, alebo ako to povieme, zdravotného stavu obyvateľstva, zdravotníctvo ako také, poskytovanie zdravotnej starostlivosti má na tom účasť okolo 20%, všetko ostatné je niekde inde. Dobre s tým súhlasím. Keby som troška mal parafrázovať nášho šéfa Roberta Fica, tak poviem, tak za smer už môže za všetko, toto som ešte nevedel. Nechám mu ten odkaz. Budem sa ho na to pýtať. Ja som teda nevedel, že sme schválili alkohol a fajčenie, že my to propagujeme. A drogy ste neschválili. A drogy sme neschválili, ale to ešte... Ale dosť ma... Či ma to má mrzieť, alebo čo? Ale ja som teda nefajčiar a príležitostný alkoholik. Dobre, ďakujeme za odpoveď. Ešte slečna, vás poprosím tu v prvom rade. Bolo záujem, ešte dáme jednu otázku v tomto kole a potom budeme pokračovať ďalej. Myslím, že bola otázka priama na pána Baláža, tak bola položená otázka.
Ja keď môžem, ja budem za Sasku, lebo asi v tomto budem iná a Elenka, asi ťa nepoteším, ale čakáš to odo mňa. Saska nikdy nebude vychovávať občanov pre cez zákazy a príkazy. Určite sa nebudeme podieľať na nejakých zákazoch toho nezdravého a tamtoho nezdravého. To, čo urobíme, je, že naviažeme zisk poisťovní a zisk sektora na konkrétne výsledky občanov. To znamená, urobí sa medzinárodný benchmark, zistíme, rakovina hrubého čreva je u nás horšia. Tak áno, pokiaľ sa do 2-3 rokov zlepší, dostanú poskytovatelia a poisťovne za to konkrétne peniaze, ale nie, nebudeme občanom zakázať robiť veci, ktoré robiť chcú. Dobre, je to ich slobodná voľba. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste chceli položiť otázku, ano. Nech sa páči. Ja by som sa vrátil naspäť k tomu financovaniu, pretože myslím si, že to je alfa omega fungovania zdravotníctva ako takého a či 4%, 4,5% alebo 5%, to je, treba si zosúľadiť rozsah poskytovania zdravotnej starostlivosti s objemom financií. A prečo sa zdravotníctvo zadlžuje, najmä povieme špičkové nemocnice, je to práve v tom, že na Slovensku neexistuje cenotvorba. Je tu nejaký úhradový mechanizmus, kedy poisťovňa povie, za tento a tento výkon vám zaplatíme toľko a toľko. Môžem vám povedať, že napríklad za zlomeninu, len dlažky, ktoré robíme v jednodňovej chirurgii, stojí okolo 600 eur a poisťovňa nám zaplatí 380. Robíme to, pretože sme dokázali, že dá sa to robiť. Čiže alfa omega je urobiť cenotvorbu. My sme odkúpili zahraničný systém platby DRG, do dnešného dňa nebol implementovaný. A teraz chcem sa spýtať, že či sa nám to podarí v tom ďalšom volebnom období, pretože ak nebude cenotvorba v zdravotníctve, zbytočne budeme byť manažerov alebo kohokoľvek, že vy ste v zlých číslach, pretože liečba pacienta stojí, poviem, 50 tisíc a poisťovňa vyplatí za odliečeného pacienta 2 tisíc ako paušál. Takže chcem sa spýtať všetkých. Ďakujem pekne. Môžem ja teraz začať? Ďakujem veľmi pekne, že aj pán Zelník nás vrátil do tejto témy, lebo ja som sa tu trošku usmievala pri tej predchádzajúcom kole diskusie, keď hovorila pani Letanovská, že sme mali nedostatočný rozpočet pre zdravotníctvo, lebo posledné 2 roky sme mali najhoršiu platbu za poistenca štátu a jej šéf teda bol premiérom tejto krajiny, schválil sa taký rozpočet, aký sa schválil a vyplakávať teraz, že sme mali najhorší rozpočet pre zdravotníctvo, kedy v januári už bolo treba dofinancovať, je naozaj akože tragikomédia. Druhá vec je, čo hovoril aj pán Dvořák, ja teda iba krátku súku, ja som teraz rátala, že som v zdravotníctve asi 16. rok pôsobím, odkedy som v zdravotníctve, riešime to, že všetko sa tu robí naopak. Namiesto toho, aby sme išli presne podpora prevencie, podpora ambulantnej zdravotnej starostlivosti, stabilizácia ambulancií až následne nemocníc, tak teraz všetci objavíme Ameriku a teplú vodu a ideme hovoriť, že je dôležité začať práve, ako hovorila aj tu pani z hľadiska, podporovať prevenciu a robiť prevenciu. My v Hlase, aj napriek tomu, že teda ten program nemáme stále zverejnený, ale máme prevenciu ako základ nášho programu, pretože je to samozrejme tá najlacnejšia liečba. A aj napriek tomu, že sa nám do nej, keď dáme tie náklady, tak tá efektivita sa samozrejme prejaví až v budúcnosti, tak je dôležité podporovať tak primárnu, sekundárnu, ale teda aj terciárnu prevenciu. Čo sa týka toho financovania, teda tak to je presne o tom, že ani ambulancie, ale ani nemocnice samozrejme nie sú platené tak, ako by platené byť mali a pritom, keď sa robí rozpočet, urobí sa rozpočet, aby nám to tabulkovo excelovsky nejako sedelo a potom zistíme, že za ten výkon platíme menej alebo za neplatíme podľa DRG a máme platbu za poistenca štátu na úrovni 2,73 alebo 2,9%. Čiže ten rozpočet by sa mal naozaj urobiť úplne naopak a podľa toho, aké sú skutočné potreby sektora, či už ambulantné alebo nemocničného. A to je aj alfa omega asi toho, že to zdravotníctvo je dlhé roky, 20 rokov nedofinancované, pretože nerobíme ten rozpočet na potreby toho sektora, ako si to vyžaduje. Z toho vznikajú rôzne samozrejme kreatívne poplatky a preto je ten stav financovania taký, aký je. A ak hovoríme o platbe za poistenca štátu, či 4, 5 alebo 6%, tak z môjho pohľadu a zo stranu Hlasy myslíme, že áno, 4,5% minimum, ideálne by to bolo 5%, ale naviazať to na pravidelnú valorizáciu, aby výška odvodu za alebo platby za poistenca štátu bola minimálne vo výške odvodu z minimálnej mzdy. Ďakujem za odpoveď. Bola to priama narážka demokratov. Vy ste sa chceli vyjadriť k tejto téme financovania, pani Letanovská. Napriek tomu teda, že
náš predseda bol premiérom, tak dovolím si tu úplne sa o tom hovoriť a je to legitímne, keď poviem a stojím si za tým, že hovorím, že rozpočet na zdravotníctvo bol nedostatočný, úspory, ktoré boli plánované, boli úplne nereálne a bez vzhľadu na to, kto to tam vpísal, tak to hovorím. Idem teraz konkrétne k tých 4,5% platba za poistenca štátu. Áno, je to správne. Škoda, že v minulosti sme to mali. Tento systém zďaleka nie je dokonalý, ale veľmi dobre odráža aj tú kondíciu, finančnú kondíciu, priemernú výšku teda priemernej mzdy a veľmi dobre odráža ekonomicky aktívnych počty pri zhoršenej situácii, keď ideme do krízy, tak opäť tvorí taký istý nárazníkový systém. Lepšie zatiaľ sme nič nevymysleli, platí za to kredit minulej vláde, v ktorej teda sedel aj Eduard Heger, aj keď musím povedať, že kredit za to patrí aj Saske, ktorá to iniciovala, takže áno, je to veľmi dobre a s perspektívou na 5% je to, čo nám pomôže trochu zmenšiť tie otvárajúce sa nožnice s okolitými krajinami, napríklad s Českou republikou. Padlo tu niekoľko mýtov a ja musím na ne zareagovať. Demokrati nie sú etatisti a od toho sa dištancujem a určite nechceme širší štát a väčší štát, ale tie funkcie štátu, ktoré má mať, si musí vykonávať správne a musí ich vykonávať dôsledne. Čiže tie regulácie, ktoré patria do rúk štátu a ministerstvu, tak od tých nesmie dávať ruky preč a musí ich robiť dôsledne a to, čo môže, to, čo je možné, musí všetko nechať voľne, aby fungovalo podľa trhu. A ešte je tu jeden mýtus, ktorý povedal Oskar, na ten tiež musím zareagovať, že sa naliali obrovské peniaze do nemocníc a platíme veľmi veľa peňazí za lieky. To sú mýty, ktoré znie to strašne jednoducho, dobre to vyzerá. Nie je to pravda. Neviem, Oskar, kedy si bol naposledy v nejakej nemocnici, či vyzerajú, že sa do nich naliali peniaze, ale áno, na platy, ktoré nikto z nás nebol iniciátorom, aspoň teda ja určite nie, ani som s tým nesúhlasila s touto iniciatívou. Bola to aktivita Lekárskeho odborového zväzu, kde to, že sa naliali platy a že sa zvýšili peniaze na platy, to nie je samotná chyba, pretože máme veľmi podfinancovaný systém ohodnocovania tých najhodnotnejších výkonov. Ale to, že sa to urobilo paušálne všetkým rovnako, bez toho, že by sa akokoľvek mohol oddiferencovať výkon lekára, a keď na to priamo nadviažem, totiž to cena za lieky alebo peniaze, ktoré dávame za lieky, je relatívne vysoká, lebo cena práce je u nás veľmi nízka. Aby sme neotvárali ďalšiu tému. Ale to je to priamo súvisí s tým, so cenou za lieky. Keď je u nás cena, hodnota multidisciplinárneho seminára, keď sa stretne 5 primárov a dohodujú liečbu pacienta, tak za hodinu nám poisťovňa zaplatí 2,50 €, aj to len vtedy, keď pacient nie je hospitalizovaný. Cena takéto multidisciplinárnej konzultácie stojí rado stovky liber vo svete. Čiže cena práce je u nás takto nízka, preto tie lieky vyzerajú drahé a tie peniaze, ktoré sa naliali do nemocníc ad jedna, ten objem nie je taký veľký, ako sa mystifikuje občas. A to, že to treba urobiť efektívnejšie, to nespochybňujem. Pán Božák, nech sa páči, dlhšie sa hlásite. Naposledy som bol v nemocniciach, teda aby som aj odpovedal. Keď som riedil ten reformný tým, tak ja si dovolím povedať, že ja som sa stihol porozprávať asi so všetkými riaditeľmi nemocníc na Slovensku, rovnako aj s medicínskymi alebo s ekonomickými a tieto témy sme presne vtedy riešili. Teraz som zrovna písal stĺpček o tom do jedného nemenovaného média, aby som to nerobil reklamu, o tom zadlžovaní tých nemocníc. A tu sa podľa mňa aj vracame k tej debate, ktorá sa tu tiahne o tom. Ja si myslím, že svet nie je taký jednoduchý, že niekto je etatista a niekto je libertarián. Myslím si, že je tam veľmi veľa odtieňov. Ako sme sa napríklad bavili o tom, že štátu napríklad zlyháva pri výstavbe Národnej univerzity nemocnice a v mnohých rôznych oblastiach ďalších. Myslím si, že aj trh tu zlyháva v rôznych oblastiach a to je napríklad tá cenotvorba samotná, alebo poplatky. Len tu trh nie je v tomto zdravotníctve, len podotýkam, hej, neviem, aký trh, lebo ten neexistuje. Rád by som dokončil. Ja si myslím, že aj ten trh zlyháva napríklad presne v tom, že keď sme tu mali nedostatkových pediatrov alebo všeobecných lekárov, mohli sa navýšiť platby, ako to robia napríklad české zdravotné poisťovne. Keď vieme, že nie je niekde zaplatený špeciálny zdravotnícky materiál, rovnako tie poisťovne to mohli robiť samé. Takže ja zase si myslím, že niekde, kde zlyháva štát, treba opravovať tie zlyhania toho štátu, ale niekde aj ten trh v tom zdravotníctve dokáže zlyhávať. Čo sa týka tej, čo tu pani aj dávala otázku, my sme už pred 4 rokmi nazývali náš program, aj teraz bude tak nazvaný, bol to program o zdravie, nie zdravotnícky program, bol to program o starostlivosti o zdravie. A my práve ako keby, že tu sa aj rozprávame strašne veľa o tom rozpočte, že či tam máme pridať ďalšie peniaze alebo nemáme, koľko to zhltne. Ja si myslím, že zase vrátim to naspäť na tú debatu, o ktorej sa treba rozprávať, že ako efektívne delíte zdroje v tom systéme. A mala by to byť pyramída. Mali by sme najviac investovať
sa do tej primárnej prevencie. Preto veľká téma, ja si pamätám, že pred 4 rokmi, pred voľbami sa konečne o tom začalo rozprávať, nerozprávalo sa o tom, bolo duševné zdravie. Dokonca útvar hodnoty za peniaze povedal, aká je návratnosť alebo výpadky príjmov štátu, keď ľudia chodia na penky kvôli vyhoreťam a podobným veciam. Rovnako školské sestry, mohol by som tu menovať toho veľa. Potom tá pyramída pokračuje k tomu, že práve máme v tom rozpočte investovať najviac do tých všeobecných ambulancií. A myslím si, že Slovensko zaspalo do veľkej miery v tých nemocniciach, a o tom bola aj tá, o to sa snažila aj tá reforma nemocníc. Že tie nemocnice fungujú v režime 20. storočia. Keď sme pacientov potrebovali orientovať do veľkých nemocničných priestorov, všetko sa dialo v nemocniciach, nám tu teraz prichádza epidémia chronických ochorení, ktoré potrebujeme viac riešiť v ambulanciách. A ja si myslím, že keď sa vrátime úplne k tej prvej otázke, ja si myslím, že tu sme zaspali dobu. Keď sa pozrieme na ostatné krajiny v okolí, oni sa viac presúvajú k tomu, že tie peniaze investujú viac do ambulantnej starostlivosti, do prevenčnej starostlivosti. Tie ambulancie robia veľa prevenčnej aktivity. A ja si dovolím tvrdiť napríklad to zlyhanie, keď sa tvoril ten posledný rozpočet. Napríklad naliali sa peniaze do nemocníc. Dokončite už, poprosím. Dobre, to už je posledná. Okay. Ale všetci si asi pamätáme, ako sa vtedy zabudlo na ambulancie. Zvýšili sa platy v nemocniciach, zvýšili sa platby do nemocníc, ale potom až keď sektor začal protestovať a všetci teda z opozičného spektra a všetci stakeholderi začali protestovať, až vtedy sa následne doliali peniaze do ambulantnej sféry. A to bolo až tento rok, to bolo až niekoľko mesiacov potom, čo sa vytvoril ten rozpočet. Pán Dvořák, ale vy ste bol na ministerstve zdravotníctva, mohli ste tie peniaze naliať. Ale už som tam nie 2 roky, takže ten rozpočet som nevoril. Mohol ste naliať do tých ambulancií. To je v poriadku, však aj vy ste tam mali ministrov, takže tiež sa môžeme na to pýtať. Však, ale ja to kritizujem roky. Dobre, ešte pán Stachura, rád by som otvoril otázku všeobecnej zdravotnej poisťovne, respektíve poisťovni. Pánovi Zelníkovi nikto neodpovedal, ja by som rada. Ja chcem tiež odpovedať, ale poď, kľudne. Pán Stachura, vy ste chceli odpovedať. Áno, chcel by som. Jednak ja si myslím, že tu máme trh silnejšieho, kto viac kričí, kto viac má kontakty, tak vyhráva. To máme už tu permanentne, dlhodobo. Druhá vec, čo sa týka etatizmu, KDH tiež nie je etatistická strana, ja som sa vyjadroval o zdravotníctve. Tretia vec, máme zverejnený program, máme ho veľmi kvalitne a jedna z desatora, jedna veľká téma pod lepšie.sk sa venuje práve prevencii, takže odporúčam si to prečítať. A potom teda vrátim sa k pánovi doktorovi Zelníkovi. Možno si nepamätáte, lebo máte tendenciu Krajčimu všetko ako hovoriť, že aký bol zlý minister, ale za vedenia ministra Krajčiho, a teda ja som bol jeho štátnym tajomníkom, sme práve zobrali DRG z Úradu pre dohľad na zdravotnú starostlivosť, pretože bolo v kóme. Proste to DRG, ktoré sme zadraho kúpili, sme museli zobrať na ministerstvo, aby sme konečne s ním niečo začali robiť. Boli tam traja ľudia, ktorí proste nevedeli, ktorá bije. Čiže toto, a pokiaľ by tam neprišiel generál, tak by sme pokračovali intenzívnejším tempom, ako to teraz vyzerá, ale DRG a rovnako aj takisto v ambulantnej sfére, ako sú financované jednotlivé výkony, je veľká hanba a určite tí, ktorí sa vyznajú do toho, tak vedia, že ten problém je v detailoch. Vy dokážete v tých detailoch urobiť skutočne víťazov a porazených, a toto musí niekto skutočne objektívne nastaviť. Takže toto je dôležité a ja si to beriem ako veľkú prioritu, lebo jedine cez financie, cez upratanie financií dokážete niečo v tomto veľkom kolose pohnúť. Tak nech sa páči ešte, pani Bito Ciganíková, odpoveste pánovi Zelníkovi a posunieme sa. Štefan, ak to správne chápem, tak ty si sa vlastne pýtal, ja to vnímam tak, že na úhradovú vyhlášku, ty sa pýtaš na to, aby ste mali ako poskytovateľe zdravotnej starostlivosti dostatočne platené výkony, tak aby ste prežili, čo je pochopiteľné. A viem o tebe, že ty vidíš ako riešenie úhradovú vyhlášku, zasa skôr odpovedám v žiadnom prípade, neprekvapím ťa. U nás cenotvorba sa... Počkaj, nepochopila. Počkaj, nechaj ma dopovedať a poviem. Aby sme to nedržali v takej veľmi odbornej rovine, my sme, presne, ale tak civilnejšie poprosím. My sme kúpili DRG systém, ktorý mal nastaviť ceny. Nie? A tie ceny nemôžu byť... U nás cenotvorba neexistuje. Preto sa aj nechcú ísť lekári do ambulantnej sféry, pretože poisťovňa povie, my vám zaplatíme toľko to. Ale to nezohľadňuje tie náklady, ktoré tá ambulancia má. Teda, či to bude úhradová vyhláška, alebo to bude objektívny DRG systém, ktorý je vypracovaný, ktorý sme kúpili za drahé peniaze a nič sa s tým nerobí a už to robíme 15 alebo 20 rokov, robíme nový náš slovenský DRG systém. Preto sa pýtam, že čím skôr zaviesť cenotvorbu a či to bude cenotvorba DRG v nemocniciach a bude sa odvíjať sa od toho aj ambulantný sektor, ale mala by tu byť nejaká objektívna cena tých výkonov. Áno, tak ďakujem aj vám, pán Zelník, za
príspevok do debaty. Ešte vy odpovedzte a posunieme sa ďalej. Ďakujem. Dobre, takže DRG určite áno, veď to sme niekoľkokrát aj sa snažili posúvať. A teda úhradová výhľaška určite nie. U nás v našom svete to funguje tak. Milá poisťovňa, patrí ti zisk, ale v prípade, že splníš tieto kritéria, jedným z tých kritérií je dostatočný počet napríklad špecialistov a v prípade, keď poisťovne ponúkam nízku cenu, tak máte šancu to nepodpísať, že? Čiže keď nepodpíše dosť špecialistov, v tom prípade poisťovňa nesplní kritériu, nedostane zisk a je prinútená zvyšovať tie ceny. Určite to považujeme lepšie, ako spraviť to tak, že politický nominák na ministerstve rozhodne, koľko budete platiť, lebo vieš, kde to skončí. Presne toto hovoril aj bývalý český minister zdravotníctva. Skončí to tak, že ten, kto má kontakty, si vybaví lepšie ceny a všetci ostatní za to budú trpeť. A presne takéto vyjednávanie o tom, že čo je efektívne, absolútne pochováme. Dobre, ďakujem pekne, pán Zelník, poprosím vás, naozaj nie je to diskusia vás dvoch, že aby sme sa posunuli ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Ale môžeme za ústretovosť. Áno, ja by som chcel povedať, že ak bude mať niekto z politikov záujem sa s vami stretnúť, aj myslím, že radi zostanete, pokojne pred voľbami, tak si myslím, že určite áno. Všeobecná zdravotná poisťovňa. Pán Dvořák, vy ste ešte stále teda v dozornej rade. Viete, čo ďakujem, sa deje? Ďakujem, že som pri slovo. Áno, áno, samozrejme, tu sa to žiada. 10. teda júla bol odvolaný generálny riaditeľ pán Strapko z čela. To znamená, už mesiac tam nie je vedenie, v podstate tá dozorná rada, ktorá tam je, tam zostala len preto, kým sa tam nenahradí nejakými novými teda manažérmi. Čo sa stalo vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni? No, ja sa na to pozerám trošku systémovejšie, lebo tam je viacero tých oblastí, ja ich postupne teda preberiem, ak mi dáte chvíľku času. Je pravdou to, že všetky tie zdravotné poisťovne sú teraz v strate. Je tam a samozrejme ten prípad Všeobecnej zdravotnej poisťovne je v niečom špecifický, pretože samozrejme tam úspory sa tiež dajú hľadať, ale to prebehne oveľa rýchlejšie, pretože ten ozdravný plán, ktorý my sme ako dozorná rada vypracovali spolu s ministerstvom, ten nebol prijatý? Ktorý bol prijatý. Tak pán Falkovič mal voči nemu výhrady? Nie, on sa za začiatku, však tam bola diskusia nejaká a následne ministerstvo prijalo a ono dokonca dozorná rada nemá žiadne právomoci voči predstavenstvu, čiže my sme im ani nemohli prikázať niečo robiť. Preto na konci dňa dôkazom toho, že ministerstvo s tým súhlasilo, je to, že cez rozhodnutie jediného akcionára, to je jediné príkazy, ako môže priamo teda ovplyvňovať chod tej štátnej poisťovne, rozkázalo predstavenstvu, aby ten ozdravný plán začalo napĺňať. Ja zároveň poviem, že ten ozdravný plán je oveľa rozsiahlejší a ono to nemá ani charakter oficiálneho ozdravného plánu, pretože poslanci zasiahli tak do toho, že úrad pre dohľad nemohol nariadiť ozdravný plán až teda na konci roka, ale on je momentálne prísnejší a oveľa viac škrtí tú poisťovňu a hľadá oveľa viac úspor, ako bol pôvodný ozdravný plán. Čiže naozaj tie opatrenia sú veľmi ambiciózne. Nemal prísť skôr takýto, by som povedal, zásadný, ako vyvrajte ozdravný plán, lebo tá poisťovňa je stráti od roku 2020. Môžem tu povedať tie sumy tých miliónov eur za každý to je podľa mňa aj rozhodnutie samotného teda vtedajších politikov. Ale ste v dozornej rade, mohli ste na to upozorňovať. No a presne tak, napríklad na konci roka sa stalo to, že bola prijatá veľká lieková legislatíva. Alebo ten samotný rozpočet urobil aj viacero dier v tom rozpočte. To sú veci, ktoré napríklad, aby som sa trošku zastal aj toho manažmentu tej poisťovne, ale všetkých teda, ktorí aj na ministerstve niekedy niečo okolo toho mali, nemali na to vplyv. Rozpočty nerátali napríklad s nejakými výpadkami príjmov, zle vypočítali príjmy za ekonomicky aktívnych. To len vytvorilo napríklad 90 miliónovú sekeru automaticky v tom rozpočte tej poisťovne. Poslanci prijali novú liekovú legislatívu, o ktorej sa hovorí, že môže mať až vyše stovky miliónov dopad na samotnú Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. To sú všetko peniaze, ktoré v tom rozpočte neboli a ktoré tam momentálne ešte nie sú. Samozrejme, druhým dýchom hneď dodávam, že určité úspory tam sú a dôkazom toho je to, čo sme my vypracovali ten samotný plán tých úspor. Tie úspory tam sa permanentne každoročne pracuje na rôznych úsporiach, robia to rôzne auditorské spoločnosti. Ale treba si zároveň pravdivo povedať, že tie úspory, pri tom, aké sú podľa mňa drakonické a tvrdé, dosiahnu možno 20% z tej celkovej sekery, ktorá tam je. Takže to s tým znamená, sa asi nemôžno uspokojiť. Tak no, to môžeme ja teraz s tým sa nemôžeme uspokojiť a preto chcem povedať, že máme... Mm-hmm. máme ale ja už to teda ukončím. Máme teda dve cesty. Buď si povieme, že nebudeme mať zdravotnú starostlivosť tak široko uhrádzanú, či lieky alebo niečo iné a tým pádom tie rozpočty budeme znižovať, alebo tak, ako sa to robilo za minulej vlády alebo aj predošlých vlád, že ten štandard chceme udržať alebo budeme to dodržiavať. To znamená, že to zadanie teraz momentálne bolo hľadať úspory, my sme tie úspory našli, ale zároveň je nutné si povedať, že bola tu prijatá legislatíva, bol tu prijatý rozpočet, aký tu je, ktorý tu je nedostatočný. A keď chceme mať taký štandard, aký chceme mať, tak nie je to len problém všeobecnej, ale je to problém všetkých tých zdravotných poisťovní.
oni? To sa im verím, že no, nemajú to veľa času aj k ním, ale pani Dolinko, a potom aj Ivan Paláš, by som sa aj vás opýtal za opozičnú stranu, teda ako vnímate to, že tá poisťovňa je permanentne v strate a v podstate neprišla s žiadnym efektívnym doteraz ozdravným plánom. Napokon vy ste, pán Dvořák, teraz povedali, že 20%, hej, to znamená tiež asi nie je veľmi uspokojivé číslo. To neznamená, že... Z tých celkových 220 miliónov. To nebola otázka, to známka bola, nech sa páči, ja pani Dolinková. Ja som chcela iba jednu otázočku na pána Dvořáka, ktorý je teda členom dozornej rady, ale keď ste sa pýtali, aj ako to opýtam sa, iba poviem, že nie je pravda, že vždy bola v strate, boli tu aj nominanti, túto teda strany Smer, kedy nebola, niekoľko rokov Všeobecná zdravotná poistenia. Ja som hovoril od roku 2020. Od roku 2020, áno, to určite áno. Lebo keď by boli prijaté ozdravné plány, ako to bolo aj za predchádzajúcich vlád, tak sa tá poisťovňa teda dostala aj do kladných čísel. Ale ja dlhodobo, mesiac, od kedy bol odvolaný generálny riaditeľ, otázka je teda, že či generálny riaditeľ alebo predseda predstavenstva ešte, tak hovorím, že prečo iba ona, prečo nie je celé vedenie predstavenstva, pretože ja si myslím, že keď vedie Všeobecnú zdravotnú poisťovňu kolektívny orgán, tak by mala byť vyvodená zodpovednosť voči celému predstavenstvu, pretože vieme, že teda pani podpredsednička aj člen predstavenstva tam zatiaľ ešte zostali. A to bola vlastne moja otázka aj na pána Dvořáka, že ak teraz nemáme šéfa Všeobecnej zdravotnej poisťovne, majú sa plniť nejaké ozdravné opatrenia, kto je za ne zodpovedný, kto bude zodpovedný za to, že sa neplnia. A teda možno podprahovo aj to, že či naozaj bol Richard Strabko odvolaný aj z pracovného pomeru ako generálny riaditeľ. Áno, bol, z obi dvoch bol odvolaný. Prečo napríklad tie straty nevznikali? Súvisia s ekonomickou situáciou vo svete, ale v štáte, že keď rástla ekonomika 10 rokov dozadu a vstúpali príjmy, výbery daní a odvodov, tak akože tá situácia v tej poisťovni bola jednoduchšia. Zatiaľ, čo teraz, prečo to tak diskutujeme častejšie posledné 2-3 roky, je práve napríklad aj COVID. Prišiel COVID, utlmila sa aktivita, tie výbery sú nižšie. Napríklad to, čo som spomenul, tá 90 miliónov sekera, to je práve kvôli ekonomicky aktívnym, že sa neodviedlo toľko odvodov. Čiže to je odpoveď na vašu otázku, prečo je tá situácia inšia. Tí samotní manažéri, keď im rastú príjmy, viete, s odvodov a ekonomika je dobrá, tak tie ich zásahy nejak zásadne nezmenia tú situáciu tej poisťovne. Ale čo sa týka toho dozoru, tak na to tam je práve tá dozorná rada a to robíme my. Teraz sedáme každé 2 týždne až mesiac, dokonca keď boli tie situácie vážnejšie, tak veľmi ad hoc. No a odpočtujeme to a pozeráme, že teda ako to plnia. Práve kvôli aj tomu, že nešlo to dostatočne rýchlo, to naplnenie opatrení, tak kvôli tomu aj pán minister teda urobil nejaké konsekvencie. Aby bol šéf, ale zároveň, dobre, zároveň ďakujem veľmi pekne, niekto tam musí zostať manažovať tú poisťovňu a to je rozhodnutie pána ministra, že tam on teda urobil rozhodnutie, že tam nechá tých dvoch to manažovať. Nechajme aj Smer, sociálnu demokraciu, teda povedať názor, teda ako pomôcť Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Po tej dosť také vážnej kritike Smeru za tie všetky roky. Musím povedať, že to, čo sa dialo za posledné 3 roky, to sa ťažko počúva a tento rozvrat budeme ešte všetci dlho trpieť. Verte tomu, že to tak bude. Ja si myslím, že Janka Bito Cigániková k tomu ešte povie nejaké veci. My sa nedívajme, ale teraz myslím celkom vážne, lebo nedívajme sa na tú Všeobecnú zdravotnú poisťovňu teraz tak, že to sú tie ťažké roky, hoci ja teda pána Dvořáka mám celkom rada, uznávam, čo rozpráva, veľmi dobre. Ale to si nedívajme na to takto. Terajšia vládna garnitúra zrušila možnosť urobiť nápravné opatrenia v zdravotnej poisťovni. Terajšia vládna garnitúra tam dala, preto vravím, že pani Bito Cigániková bude vedieť presnejšie, takmer 300 miliónov eur, nie? 300 miliónov eur išlo za tie roky do zdravotnej poisťovni. Alebo 368, takmer 400 miliónov eur a napriek tomu je v strate. Takže to sa nedívajme, že boli ťažké roky. Jasné, že boli ťažké roky. Súhlasíme, COVID, kto by to... Tá Všeobecná zdravotná poistenia to mala najväčšiu ťarchu na sebe. Súhlasím. Za to dostala tie peniaze. A kde sú tie peniaze? To by sme sa mali normálne riadne pýtať. Však sa pýtajme, kde sú tie peniaze. Miliarda straty vo Všeobecnej zdravotnej poistenii. A keď sa pozriete, ja som to písal na svojom Facebooku, keď sa pozriete na tie čísla, ktoré išli za vlády Smeru, ktorú tak veľmi radi vždy kritizujeme, vždy bola v zisku. Vždy bola v zisku. Ano. Súhlasím s tým, že boli dobré roky. Áno, súhlasím s tým, že boli dobré roky. Ale teraz bola dofinancovaná štátom. Áno, a niekoľkokrát, ako ste povedali. Obrovské peniaze zmizli stadiaľ, jednoducho zmizli. To predsa nemôže nám byť jedno. To sú naše peniaze. Ano. Naše peniaze. A vy ste to, pani Bito Cigániková, aj kritizovali dosť, ale dám teraz priestor ešte pani Letanovskej, aby tu bola istá korektnosť voči tomu. Napríklad, nehovorme možno len o tom, o dofinancovaní, ale o istých zmluvách, ktoré vyplávali na povrch, napríklad s laboratóriami, ktoré boli nadštandardné zo strany Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Čo si myslíte o kontrole? Čo vo ŠZP mala by byť možno sprísnená, alebo mal by možno nejaký orgán na to dohliadať, aby nedochádzalo k takýmto únikom financií?
Otázka je, že či naozaj bol únik financií, či to bol únik financií. Zmluvy s laboratóriami boli dlho, boli zamrazené a nechcem teda hovoriť za úplne všetky, ale ten náraz, ktorý bol skokový. Nedialo sa to kontinuálne, naozaj tam tá kontinuita nebola taká, ako mala byť. A možno často sa dá vysvetliť tým, že skokovo to bolo dorovnané. Ale to vôbec nemení nič na veci, že tá kontrola vzhľadom na to, že Všeobecná zdravotná poisťovňa hospodári s takým kvantom peňazí, verejných zdrojov, ktoré sú určené na zdravotnú starostlivosť svojich poistencov, tak tá kontrola bez debaty musí byť taká, aby bola dostatočná. Tam každé to euro musí byť dohľadané a dosledovateľné. A koho je to teda úloha? Alebo koho by to mala byť úloha, aby sme boli veľmi konkrétni, aby to každé euro bolo dohľadateľné? Lebo dnes už tie sa neviete dostať ku všetkým zmluvám napríklad. No a to je podľa mňa chyba. Transparentnosť zmluv a transparentnosť cien a úhrad by mala byť kontrolovaná nezávislým orgánom. Ja si myslím, že taký orgán tu máme. Či funguje dobre, je druhá otázka alebo druhá vec, ale taký orgán tu máme. Je to úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorý by určite mal mať dohľad na to a musí to byť niekto. Nemôže poistenia sama seba kontrolovať a ministerstvo ako jediný akcionár tiež má na toto obmedzené možnosti. Čiže kontrola tu jednoznačne byť musí a to dohľadávanie tých únikov, je to silné slovo a ja to vôbec neobhajujem. Ani jediný krok všeobecne poistenia nejdem obhajovať, ale keď to nazveme únikom, tak mali by sme naozaj si byť istí, že hovoríme o nejakých únikoch v zmluvách, ktoré boli uzatvárané nad rámec, alebo boli tam vymyslené diagnózy. V minulosti ich bolo viac, nejdem ich tu menovať všetky, ale mali sme kauzy v poisťovni, ktoré boli aj v minulých rokoch, ale v tejto chvíli, keď hovoríme o vydaných platbách alebo vydaných sumách, tak ich nazývame pravým menom. A ja si myslím, že po covide toto, čo vlastne ťahala Všeobecná zdravotná poisťovňa, a opäť nemám najmenší dôvod obhajovať, som veľkým kritikom jej hospodárenia, ale to, čo ťahala v nemocniciach a aké úhrady išli do nemocnic, kde tí pacienti, covidové centra, kde ležali tí pacienti a kde sa začala dobiehať a doháňať zdravotná starostlivosť, minimálne u nás operujeme a ideme na 150%, proste robí sa do večera každý deň a dobieha sa niečo, čo boli v obrovské výpadky a na toto bohužiaľ v rámci zmluv sa to nedá. Čiže sú tam navyše platby, je tam uhrádzaná zdravotná starostlivosť, boli dovybavované nemocnice prístrojov, technikou, my sme zdvojnásobili počet ventilátorov, čiže nie som expert na hospodárenie Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ani ju nejdem v žiadnom prípade obhajovať, ale ten externý audit bez toho, aby sme si tu opäť zase mystifikovali a urobili z toho nejaké závery, z ktorých sa vyvodí potom najmä nejaký záver, ktorý bude viesť k tomu, že čo so zdravotnou poisťovňou, tak malo by to byť naozaj férové, otvorené, transparentné a nezávisle zhodnotené. A na to tu máme úrad. Pamätám si to poradie, ako ste sa hlásili, pani Bito Cíganíková, tu bola aj tá narážka na to dofinancovanie, niekoľkonásobné. Vy ste veľkou kritičkou práve tohto kroku aj v súvislosti so súkromnými zdravotnými poisťovňami. Áno, tam práve začal náš spor s Igorom Matovičom pri prvom dofinancovaní štátnej poisťovne z večera na ráno, kedy oni sa o 10. večer rozhodli, že rýchlo o 6. ráno odhlasujú proste, ja si už nepamätám, či 100 alebo 200 miliónov. Tam nejde ani tak o tú sumu, aj keď ide aj o ňu, ale o to, jak je to strašne nebezpečné. A to je presne to, čo vám ľudia hovorím, aj vám kolegovia, etatistom, že je to veľmi nebezpečné z toho pohľadu, že totiž cez Všeobecku sa premerie 4,5 miliardy a na jej vrchu je človek, ktorý neručí vlastnými peniazmi. To je politický nominant, ktorý neriskuje svoje peniaze. A preto sa veľmi často stáva, a áno, stalo sa to za vlády Smeru, alebo za ministrov Smeru a teraz už Hlasu, a stalo sa to rovnako za našich, pretože tam sa jednoducho šafari a kradne. A bolo to aj teraz za našej vlády a vidíte to na tých zmluvách s labákmi napríklad, ale teda iné, lebo jednoducho tá slabosť ľudská je oveľa silnejšia ako tá nejaká morálka a jedného dňa tam vždy príde proste niekto, kto podľahne. A keď neručia oni svojim majetkom, tak jednoducho prichádza tam k situáciám, kde sa s nejakým známym dohodnú, že urobia pre ľudí nevýhodnú zmluvu a zoberú nejaké percentá do vačku a potom tu máme, jednoducho len sa dívame na tie kauzy.
A čiže nedá bude vaša ambíciou istá hmotná zodpovednosť. A to chcem, a teraz idem k riešeniu. Nie, toto sa nedá odkontrolovať. Reálne teraz akože rozprávať Oskarovi Dvořákovi, že dozorná rada, však dozorná rada upozorňovala ešte, ja neviem, kedy to bolo v decembri, v oktobri, že v žiadnom prípade nesmú navyšovať zmluvy s laboratóriami. Trikrát odtedy navýšili, napriek odporúčaniu dozornej rady. No čo mali ešte robiť? Tak poďme k tomu riešeniu. Čiže riešením je, prosím vás pekne, už konečne pochopme, že kým nebude ten človek zodpovedať svojim majetkom, tak vždy bude mať motiváciu a tendenciu takéto veci robiť a preto navrhujeme. Rozdielme všeobecku napríklad do troch kmeňov. OK, nechajme ju štátnu, správme z nich akciovky, nech navzájom súťažia výsledkami a urobme benchmark nie že podľa vlastníctva, ale všetkých poisťovní. A keď sa dostanú do dlhu, pretože ten nominant zle hospodaril, je to mimochodom, ste sa tu pýtali, koho zodpovednosť, samozrejme, že ministra, ktorý ho tam dal, tak, ale keď sa teda dostanú do dlhu... Netvári sa tak. Ani ten váš sa netvaril. No, keď sa dostanú do dlhu, tak jednoducho, nech sa páči, tam sú normálne úverové produkty. A poďme to splácať. Ozdravný plán všeobecne sa dostane do dlhu a čo spravilo vlastne vláda pod vedením Eda Hegera alebo Matoviča, alebo ako to nazvať, kde my sme opäť strašne silno protestovali, lebo je to morálne nebezpečné, bolo, že zrušili povinnosť dávať ozdravný plán. No povedzte mi, je toto normálne? Ktorý súkromný vlastník, kto z vás by toto spravil, keď má vo vlastnej firme zamestnaného človeka, ktorý mu plýtva s peniazmi a vy miesto, aby ste s tým niečo robili, poviete, vieš čo, nemusíš robiť nápravu, je to v pohode. Dobre, tak ste predstavili svoje riešenie. Čiže, ale len dopoviem, aby mali mene, ostatný priestor. A posledná len, aby bolo jasné, pokiaľ teda nebudem dostatočne zdravý, aby dostal úver, tak áno, na mieste je predávať akcie. Samozrejme, že áno. Nemôže to byť vždy tak, že občania doplatia neschopnosť tých politických nominantov. Ďakujem pekne, pán Stachur a pán Dvořák, potom pani Dolinková. No, niekde sa šafária krádne a niekde sa vyplacajú dividendy. To sa môžeme baviť o tom, že čo je čo. A potom sa z nich stavajú napríklad nemocnice na rozdiel od toho. No, to môžeme sa tiež pobaviť o nemocnici, to by sme sa tiež mohli dlho baviť. Ale každopádne treba skutočne povedať, že čo s tým chceme urobiť. Ja súhlasím s tým, že bolo veľa vecí možno nehospodárnych, možno to treba, nie že možno, určite to treba kontrolovať, ale veľa z týchto prostriedkov sa vynaložilo na zdravotnú starostlivosť. Že je nehospodárna, že je častokrát neefektívna, to je fakt. Toto musíme zmeniť, ale toto nie sú veci, ktoré boli vyhodené do luftu, alebo niekto si ich zobral v kufriku domov. To neverím, ak máte taký pocit, tak to treba nahlásiť. Toto nie je pravda, teraz objektívny fakt, čísla. No. 150 miliónov sa dalo všeobecne na nemocnice, to hovorila aj Andrejka, že sa dofinancovalo, ale keď sme sa spätne pozreli, reálne išlo do tých nemocníc 80. Prosím vás, kde je tých 60, keď sa tak pomáhalo strašne. A druhá vec, prosím vás, nedávajte kradnutie na úroveň so ziskom. Nie jasné, to zase nehovorím, nie ja zase hovorím. Nie je to isté, zisk prináša pozitíva a sú z nich aj investície, kdežto z kradnutia štátnych politických nominantov nikto nemá osoch okrem nich. Ale kradnutie sa dá zastaviť a dividendy sa vyplacujú doživotne. Tak prečo ste ho nezastavili? Prečo ste ho nezastavili? Nechajme ich hovoriť. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ja už som teda skončil, pretože môj čas vypršal, takže nech sa páči. Nie, však máte... Pán Dvořák, ja som ešte, ale jednu vec poviem ešte publika, sekundu len, ešte jednu dôležitú vec. Ano. Nemôžeme robiť rozpočet tak, že ideme na nulu. Proste tam musí byť nejaký pufer. Veď to nie je normálne, že tu nás sa niečo zmení a to sa môže stať, že konjunktúra začína sa meniť a jednoducho my ideme na nulu a potom máme minus 80 a niekto povie, že no vidíš, tá zlá všeobecka má minus 80 dlh, čo tam robíte? Všetci kradnete. To tak nie je. Treba urobiť aj poriadok v tom, ako sa vytvára rozpočet Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A ja si nemyslím, že môžeme to robiť na čiernu nulu. To sa nedá. Ďakujem, pán Dvořák, a potom ešte pani Dolinková, váš plán možno na ja chcem povedať, že keďže to vidíme aj z prvej rady, na tej dozornej rade, že tá dozorná rada už prakticky rok upozorňuje na tie rôzne veci. Ja som akurát nebol zastanca nikdy toho, aby som teda vykopával dvere a robil verejné vyhlásenie, lebo myslím si, že to sú veci, ktoré treba vyriešiť ideálne vo vnútri. Tie zmluvy, aj čo vidím v otázkach s Medirexom, rôzne cinre, rôzne iné navyšovania omiebov, to sú všetko veci, na ktoré tá dozorná rada napríklad upozorňovala. Na konci dňa ja som bol človek a čo akože prečo aj som tam z jeden z faktorov bol dávaný, budete tety Anky Macerovia Kostkovia. To sú veci, na ktorých som aj pracoval, čiže toto sú všetko veci, aby si zase niekto nemyslel, že tu sa nekonalo, tu sa ako keby, že na to aktívne upozorňovalo, ale zároveň chcem vyvrátiť ten mýtus, že keď máme stratu 220 miliónov predikovanú v tej samotnej všeobecke, rovnako máme 10 miliónové straty v tých ostatných poisťovniach, tak tu naozaj nech si niekto nemyslí, že keď prídeme s úsporami na úrovni 20-30 miliónov, že to zachráni tú poisťovňu. Rovnako to nezachránite súkromné poisťovne. A ja sa veľmi ako keby, že sa to tu ťahá do toho, že tá štátna poisťovňa je zle manažovaná, tak ju predajme, ale ten zlý manažment tam možno tvorí tak, no v súčasnosti, keď sa na to pozriem, keď veľmi priškrtíme všetko, ostatné retenciu poistencov, marketingy a podobné veci,
alebo vnútornú prevádzku IT systémy, tak to sa bavíme o 10%. Tie 10% sú tie rozpočty, keď sa pozrieme na tie lieky, tí ekonomicky aktívni. Napríklad aj to tie prepoisťovacie kampane, tie nekalé, ktoré boli. To sú všetko veci, ktoré sme riešili na dozornej rade. Ale tých 90%, čo urobíme? Z tých 200 miliónov sa nedá zobrať zo vzduchu. Keď sa príjme nejaká legislatíva lieková, ktorá má dopad 100 miliónov, tak to nenaberete len tak, že odsekáte nejakú pobočku jednu alebo dve. Tu očividne treba riešiť väčší problém, a to je to systémové financovanie. Keď vidíme, že v priebehu roka dokážeme prijať legislatívu 4-5 krát, ktorá ten rozpočet rôzne deformuje, nie pre jednu poisťovňu, ale pre všetky poisťovne, tak očividne tu potrebujeme nejaké prísnejšie rozpočtové pravidlá, aby toto politici nerobili s tými rozpočtami. Ďakujem pekne, pani Dolinková. Váš plán Hlasu, sociálnej demokracie na ozdravenie, VŠSP? No, keď zlyháva kontrola, tak súhlasím absolútne s tým, že prijatie zákona, aby úrad pre dohľad nemohol nariadiť ozdravný plán všeobecnej zdravotnej poisťovni alebo hoci ktorej inej poisťovni, ktorá má také základné imanie, tak jednoducho akože, a to je absolútne akože scestné, ale ja možno, že poviem riešenie Hlasu na to, ako by sa celkovo mala dodržiavať kontrola nad prostriedkami, ktoré boli vybraté z verejného zdravotného poistenia, a my si myslíme, že zdravotné poistenie by nemali byť, respektíve prostriedky, ktoré sa k ním dostanú, by mali iba spravovať a mali by byť správcami týchto peňazí. Z toho vyplýva aj to, že zisk zdravotných poistení by sa nemal tvoriť z tých prostriedkov, ktoré sú vybrané na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, čiže z verejného zdravotného poistenia, ale iba z peňazí, ktoré sú určené na správu alebo prevádzku danej zdravotnej poisťovne, a podľa už jednotlivých parametrov, ak z tej prevádzky si dokážu ušetriť, dokážu manažovať si poistencov, tak z tohto môžeme tvoriť zisk. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ak je ešte otázka z publika nejaká, tak pokojne môžete, tam sa hlási pán. Tak ja mám takú trošička všeobecnejšiu otázku, najmä na pani Ciganíkovú a pána Dvořáka. A mne osobne na Slovensku strašne chýba diskusia ohľadom mentálneho zdravia. Máme tu, ešte stále na Slovensku je obrovská stigma, čo sa týka tohto problému. Máme tu samozrejme nedostatok odborníkov. Osobne viem napríklad, že na Slovensku nie je žiadny človek, ktorý by diagnostikoval autizmus u dospelých. A samozrejme terapia a podobné veci stojí ohromné peniaze, takže ľudia si to nemôžu dovoliť. A chcel by som sa spýtať, že ako to chcete riešiť, tieto problémy? Ďakujeme. Nech sa páči. No, čo sa týka duševného zdravia, je to tiež pomerne veľká časť nášho programu. Aby som to povedala čo najstručnejšie, naša predstava je istá pyramída, lebo keď niekto bude tvrdiť, že teda zabezpečí zdravotnú starostlivosť o duševné zdravie na každom kroku, tak to sa asi zhodneme, že to reálne nie je možné, lebo nemáme na to dostatok odborníkov. A teda nastaviť nejakú pyramídu, kde naozaj v ambulanciách teda budú tí kvázi naozaj lekári, tá najvyššia úroveň, ale myslíme si, že v teréne môžu pomáhať aj ľudia, ktorí majú školenie, ktorí majú istú skúsenosť, možno aj osobnú, a zároveň to doškolovanie, s tým, že tieto vedia pokrývať jednak v regiónoch zdravotnú starostlivosť, ale napríklad aj na školách, na pracoviskách, čiže zapojiť viac ľudí, možno aj bez toho medicínskeho vzdelania, ale samozrejme po potrebnom preškolení a s nejakými skúsenosťami. Funguje to takto v zahraničí. Odborníci, ktorí desiatky rokov s týmto problémom pracujú, tak presne takýto postup odporúčajú. Myslíme si, že takto investované peniaze by sa veľmi pozitívne odzrkadlili napríklad aj na ekonomickom výkone štátu, pretože naozaj duševné zdravie je veľký problém, ktorý treba riešiť. Takže za nás pyramída s tým, že využiť v rámci duševného zdravia aj školy zamestnávateľov a ľudí či už preškolených, alebo s osobnými skúsenosťami na rôznych úrovniach. Otázka smerovala aj na pána Dvořáka, nech sa páči. No, my v Progresívnom Slovensku budeme tejto oblasti venovať extra pozornosť a nebudeme dokonca v programe zahrnutú len po zdravotníctvom, ale špeciálne máme veľkú kampaň a veľký dôraz na mladých ľudí. Lebo o duševnom zdraví podľa mňa sa treba viac rozprávať v kontexte mladých ľudí, že keď sa pozeráme na pokusy o samovraždu alebo dokonalé samovraždy, to nám strašne, až v niektorých prípadoch 10-násobne niekedy máme tie výkyvy u mladých ľudí. A ja si myslím, že treba začať hlavne ako keby, že tam, kde sa mladí ľudia najviac pohybujú, alebo tam, kde prvýkrát prichádzajú do kontaktu s nejakým systémom, a to sú školy. Školy, vytváranie bezpečných prostredí, využívanie školských psychológov. U školských psychológov veľké problémy, rovnako ako s učiteľstvom, či už platy alebo podobne. Nedostatok personálu, že bežne sa stretávam so školskými psychológmi alebo psychológmi, ktorí by chceli zrobiť aj do škôl, ale oplatí sa im viac robiť do veľkých HR firiem kvôli
platom. Kompetencie sú tam zle nastavené, ako keby, že prístup, nedostatok toho personálu. Ja si myslím, že toto je najdôležitejšie a potom samozrejme v tej bežnej starostlivosti, čo už Janka spomínala, ale ten hlavný princíp podľa mňa, ktorý ja to nazývam, že nie je tabletky a mreže, ale skôr komunitná starostlivosť. Ako napríklad v Česku, v Taliansku, vo Francúzsku veľké reformy, ktoré prebiehali ohľadom duševného zdravia, neboli ohľadom toho, aby sme budovali lôžkovú starostlivosť ústavnú, ale aby sme vytvárali tzv. Centra duševného zdravia. Centra duševného zdravia sú komunitné malé v okresoch budovy, ktoré sa starajú a snažia sa prepájať presne mládež, seniorov, ale aj ľudí, aby v ambulantnej starostlivosti sme ich nejaké duševné zdravie vedeli aj prevenciu podchytiť, ale aj nejaký skorý záchyt. Ďakujem pekne za odpovede. Už ste odpovedali, pani Bitoci-Janíková. Máme tu ešte, tu sa hlási pán, teda v prednom rade ešte. Poprosím stručné a veľmi jasné otázky, lebo budeme už pomaly končiť, žiaľ ten čas veľmi rýchlo letí. Ďakujem veľmi pekne, veľmi zaujímavá diskusia. Ja by som sa opýtal na tému, ktorá tu zaznela iba okrajová, to je ambulantný sektor. Je to jeden z najproblémovejších sektorov v slovenskom zdravotníctve, je dramaticky nedofinancovaný. Tie platby zo strany zdravotných poisťovní predstavujú niekde na úrovni, sú niekde na úrovni 50-60% reálnych nákladov v týchto ambulantných zariadeniach, či už je to špecializovaná, všeobecná alebo jednodňová zdravotná starostlivosť. Z toho potom vyplýva, že mnohé výkony vôbec nie sú hrádzané, niektoré iba čiastočne, súhlasím s tým, že tie poplatky sú jediné riešenie často pre pacienta aj poskytovateľa, ako ten výkon vôbec poskytnúť. Čiže aká je moja otázka? Áno, moja otázka znie, ako si politické strany predstavujú dofinancovanie ambulantného sektora alebo iné opatrenie na podporu ambulantného sektora, tak aby si plnil tie funkcie, aby bol aj finančne pre pacienta dostupnejší. Ďakujem za otázku. Všetci môžete sa k tomu vyjadriť, len poprosím naozaj veľmi stručne, lebo už naťahujeme čas. Začneme pánom Balážom, tak to pôjdeme za radom. Ďakujem za otázku. Tu musím povedať, že existuje niečo ako programové financovanie, kde sa na ambulantný sektor vyčlenili určité peniaze a dáva to prostriedky, ktoré umožňujú poisťovňam, aby sa na ambulantný sektor zamerali. Ja som sa v rámci už prípravy na predvolebnú kampaň zúčastnil aj rokovania všeobecných lekárov v Nižnej, alebo kde sme to boli, aj špecialistov a tak ďalej. Poviem celkom naozaj, môžeme o tom debatovať potom, nemám až taký pocit, že je to tak zlé. Hovoria oni sami, že stav sa zlepšuje. To, čo oni potrebujú, je jasná predikcia, očakávateľnosť tých vecí. To, čo nemáme teraz, ale to nemáme bohužiaľ v celom tom sektore, je očakávateľnosť. To je to, že môžeme očakávať od toho systému, že nám budú hradiť tie ekonomicky oprávnené náklady a v takom rozsahu, že nám je to jasné dopredu a môžeme si robiť svoj finančný plán. Takže toto je jedna z tých ciest. Ja si myslím, že to manažovanie toho rozpočtovania má ten zmysel. Treba za tým ísť ďalej. Ja si myslím, že tie finančné teda ústavy, teda poisťovne teraz už preto aj dosť veľa robia. Majú rôzne programy aj pre všeobecných, aj detských lekárov, aj špecialistov. A ešte by som ešte poslednú poznámku k tomu iba povedal, že tu existuje na ministerstve veľmi dobrý dokument, podľa mňa veľmi dobrý dokument, to je strategický rozvoj primárnej sféry do roku 2030. Na tom pracovali všetky odborné spoločnosti, hlavní odborníci a všetci stakeholderi v tom systéme. Vráťme sa k tomu pre pána Jana, a to je podobné ako s duševným zdravím. Len to sledujme, to potrebuje iba leadership, aby to sa sledovalo a povedalo sa, toto sú termíny, kedy to budeme končiť a tak ďalej. To môžeme ísť. Príklad toho, čo sa deje teraz v tej pediatrii, je iba príklad toho, že vôbec sa nedržíme toho plánu, ktorý sme chceli. Ďakujem, pán Balaš, no. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa a poviem poslednú vec iba pre Janku Bitoci-Gáňikovú naozaj iba krátku. Ja si myslím, že všeobecná poisťovňa akciová spoločnosť a tí ľudia, ktorí sú z biznisu, mi to povedia, tá sa riadi obchodným zákonníkom a predstavenstvo akciovej spoločnosti je takisto zodpovedné ako súkromnej, tak aj štátnej. Dá sa zatvoriť, zhabať majetok a všetko ostatné. Takže len prejsť, aby sme to rozumeli. Ďakujem, pán Stachura. Tie riešenia pre ambulantný sektor, stručne vás. Áno, ja si myslím naopak, že je tam veľký disbalans, že niektoré ambulancie sú platené lepšie, niektoré výrazne horšie. A podľa mňa treba začať práve zmenou finančného modelu, pretože ani kapitačná platba a ani platba za výkony, ktorá je nastavená teraz, nie je ani motivačná, ani nepokrýva nejakú kvalitu. Takže jednoznačne treba začať tam.
tam a nemôžeme mať 12 návštev na hlavu na rok, to je proste extrémne veľa. Ja viem, že to robia veľakrát lekári, pretože musia, alebo nevedia dofinancovať tie ambulancie, ale treba sa pozrieť na to, aby tých návštev bolo skutočne len vtedy, keď ten pacient musí prísť lekárovi a aby bola potom ale adekvátne zaplatená tomu pacientovi. Ďakujem, pán Dvořák, nech sa páči. Ja keď som bol na ministerstve, ja som mal dve reformy na starosť, ale samozrejme tá nemocničná je viac spomínaná, ale druhá bola aj tá ambulantná. A výsledkom nie, čo práve môj tým naštartoval, ten dokument, ktorý pán Baláš spomenul, ten som mal ja na starosti a ja si myslím, že tam sme ukázali, že ako sa dá v tej ambulantnej starostlivosti pokračovať, že to, čo sme urobili, to mapovanie siete a následne celú tú koncepciu pre primárnu starostlivosť, tak to má veľký odraz podľa mňa aj na špecializovanú starostlivosť. Že vieme pokračovať v tých oblastiach, ktoré sú hlavne naviazané na tú primárnu ambulantnú starostlivosť. Vieme v prvom kroku, ja si myslím, že v prvom kroku musíme takto, ako sme robili koncepciu pre primárnu starostlivosť, treba aj pre špecializované, urobiť, že čo od nich očakávame obsahovo. A následne potom podľa mňa prichádza na rad ten samotný finančný model alebo finančná regulácia alebo úhradová vyhláška, nech to jak nazývame, aby sme zároveň tlačili tie kompetencie, ktoré si povieme, čo chceme urobiť. A tie koncepcie, ako je to urobené v tej primárnej starostlivosti, definujú všetko, či digitalizáciu, debirokratizáciu, kompetencie sestier, vzdelávanie, rezidentské programy, zároveň sa, keď si povieme aj čo chceme, teda aby robili, tak vieme aj koľko lekárov, sestier, ambulancií na to potrebujeme. Preto vznikla aj tá mapa, ktorá teraz prvýkrát v histórii Slovenska mapuje, že koľko nám vlastne chýba pediatrov. Bez toho by sme to nevedeli, keby sme neurobili túto vec. Takže ja si myslím, že toto je veľmi dobrý ako kebyže baseline, od ktorého sa vieme odraziť a toto isté vieme urobiť aj na zvyšok ambulantnej starostlivosti. Ďakujem, pani Letanovská, ambulantný sektor. Ambulantný sektor tvorí, by som bola naozaj takú ťažiskovú časť nášho zdravotníckeho programu, ktorý budete môcť na našej stránke vidieť celý. Uistím vás, že nemá rozsah pol strany, ale podstatne viac, takže môžete sa tam dočítať všetko dôležité, čo chceme s tým urobiť. Ambulantný sektor je naozaj ťažiskový a tvorí v rámci tej pyramidy tú bázu. Väčšina pacientov a väčšina diagnóz môže byť a musí byť dobre manažovaná v ambulanciách. Chceme to urobiť, jednak potrebujeme zreformovať to poskytovanie zdravotnej starostlivosti v ambulanciách, tak nedokážeme nahajrovať niekde stovky nových lekárov do ambulancií, ale tých, ktorých máme, potrebujeme zafixovať a lepšie využiť. Aj zmenou fungovania, ich istá kumulácia v určitých minicentrách, minipoliklinikách, kde dokážu lepšie vyťažiť tí lekári tú svoju ambulanciu, s tým, že naďalej budeme pokračovať v dobre naštartovanej reforme, ktorá naozaj za posledné roky pomohla vzniknúť niektorým ambulanciám, kde najviac chýbali, vznikli nové ambulancie a pomôže im rozvinúť sa tak, aby fungovali lepšie. Čiže budú mať ambulancia viacej sestier, bude spolupracovať s ďalšími špecialistami, napríklad tému duševného zdravia máme tiež rozpracovanú presne na ambulancie všeobecných lekárov, kde v spolupráci s nimi budú fungovať tzv. Centra, integrované centra duševného zdravia. Financovanie musí byť úplne iné a myslím si, že tak, ako už tu bolo tiež spomenuté, neviem to opakovať, tá kapitácia a platba za výkon dnes nie je dostatočná a my potrebujeme z tých lekárov dostať viac a oni mnohí chcú a sú ochotní robiť viac, aj viac výkonov, aj viac hodín, len musia to mať zaplatené, musia byť zafinancované a každé euro, ktoré zainvestujeme do ambulantného sektora, tak nám zredukuje náklady na nemocničnú starostlivosť, skráti nám čakanie na operácie a na akutné výkony, ktoré sa dajú robiť len v nemocnici, nie v ambulancii, čiže je to investícia, ktorá je kľúčová a musíme ňou práve začať. Ďakujem, pani Dolinková. Odpoveď je úplne jednoduchá, je to zreálniť ceny výkonov, preto aj pokiaľ mám správne informácie na ministerstve zdravotníctva v spolupráci s lekárskou komorou už sa pripravuje nejaký nový katalóg výkonov pre jednotlivé špecializácie. Toto sa robilo, pán doktor si to určite pamätá, aj 2017 alebo 18 roku. Horšie, že to zostalo na ministerstve zdravotníctva, pretože aj napriek tomu, že sa urobil katalóg výkonov, jednotlivé výkony sa pomenovali, ich doba, všetky materiály, ktoré k tomu zdravotnícke treba, zostalo to na financovanie, čiže je potrebné nájsť peniaze na to, že ak sa takýto katalóg pripraví, tie ceny sa zreálnia, je na strane potom ministerstva financií a rokovanie s ministrom zdravotníctva, aby sa tie peniaze zreálnili, dostali sa do poisťovne a mohli byť poskytovateľi ambulantní financovaní podľa adekvátnych potrieb. Ďakujem pekne, pani Bito Ciganíková. Ak chcete vyriešiť problém ambulantu, ale v podstate čohokoľvek, akože urobme to tak, aby politici neboli tí, ktorí majú hľadať riešenia, čiže za nás je to cukor a bič. Cukor v podobe ponúkame teda 0,5% za poistenca štátu naviazaného práve na výsledky. To znamená, keď budeme mať, lebo nie je pravda, že teda naliať peniaze je jediné riešenie. My chceme samozrejme takisto naliať peniaze, ale za výsledok pre poistenca. To znamená, keď budeme mať ambulantného lekára,
ktorý sprístupní svoje kapacity napríklad v nejakom termínovníku, ktorý bude robiť prevenciu, lekára, ktorý sa nechá hodnotiť, aby potom mohol vznikať rebríček kvality, lekára, ktorý nebude robiť do 12. do 1., ale nájdete ho v tej ambulancii o 6. 8. večer, pokiaľ je to potrebné, kde nebudú dlhé čakacie doby, ale objednávanie na termín, tak áno, presne takýto ambulantný lekár dostane viac peňazí. A ako? Tak to už je ten bič, a to je bič na zdravotné poisťovne, kde hovoríme, milá poisťovňa, tvoja starosť je zabezpečiť tvojim poistencom ambulantného lekára, špecialistu, nemocnicu, duševné zdravie, to mala byť tá odpoveď, do nejakého termínu, v prípade ambulantných všeobecných je to napríklad pol hodiny maximálne dojazd autom. Ak to nezabezpečíš, nemáš nárok na zisk. Zároveň preto je dôležité, aby sme ten zisk mali, aby bol dostatočne lákavý na to, aby bol lákadlom, aby poisťovne chceli tieto veci riešiť. Ak to necháte na politikov, nikdy sa nedočkáme výsledku. Dámy, páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na dnešnú debatu. To neznamená, že končíme teraz prenos pre našich divákov plus 7 dní a plus 1 deň. Ďakujem, že ste to vydržali. Už trošku naťahujeme ten čas, aby to bolo korektné voči hosťom, pochopiteľne. Nemôžeme tu sedieť do polnoci. Ďakujem, že ste boli s nami. Možno pre divákov, ako vravím, plus 1 a plus 7 ešte poviem, že stretneme sa tuto na Trend konferencii týchto denníka a týždenníka aj o 2 týždne. Budeme hovoriť o sociálnej situácii, o chudobe a takisto o potrebnom ekonomickom raste Slovenska, ako to naštartovať po voľbách, ktoré budú 30. septembra. Takže teraz vám ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali, za všetky otázky. Mnohé z nich sme teda, ktoré ste aj písali, my ich tu vidíme na obraze, permanentne počas celej diskusie, tak mnohé padli. A hosti pre hosti, ktorí a pre publikum, ktorí ste tu momentálne, tak verím, že politici budú ochotní a zostanú a aj na také neformálnejšie rozhovory potom ešte v týchto priestoroch. Takže končíme prenos. Veľmi pekne ďakujem. Ešte raz, že ste prišli, dámy, páni. Teším sa opäť niekedy na budúce. S radosťou zostaneme. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Ďakujeme za pozvanie.